Celkovo IT je teraz ako skôr ako na poklese. Byl si šéfem vývoje v Seznamu. Veľká časť je aj podľa mňa historické momentum, pretože veľkú časť užívateľov sme získali tým, že v konečnom dôsledku tým ľuďom to je jedno. A vždycky sme si držali tak ako, mal som povedať, že sme tak rok pozadu za tým Googlom vlastne. Viem, že to urobím 3-krát za život a dokonca o 3 roky to už bude zase iné, takže vlastne pre mňa je zbytočné sa to učiť. Hlavne je podstatné vedieť to skontrolovať. Áno. Milí přátelé, dneska jsem měl unikátní možnost se pobavit s Lukášem Vrábelem, který je opravdový konzultant v oblasti strojového učení s bohatými zkušenostmi jak na pozici projektového a týmového manažera, tak jako individuální specialista. To znamená, není to podvodník. Jeho odborné znalosti zahrnují strojové učení a hluboké neuronové sítě se zaměřením na počítačové vidění, vyhledávače, analýzu semantického webu, doporučovací systémy a zpracování přirozeného jazyka. Tak pojďme na to. Tak Lukáši, já moc krát děkuji, že jsi přijal pozvání do našeho pořadu, to nemyslíte vážně? Ďakujem za pozvanie, som rád, že som tu. A první otázka je teda pro všechny stejná, tomu se nevyhneš. Co je to umělá inteligence? Jo. Ja rád ako keby sa na to dívam z pohľadu toho, jak sa ten termín používa v spoločnosti, že? Čo sa v priebehu ako doby mení. Aktuálne veľmi populárne sú tie generatívne modely, že? Ale obecne aj historicky, keď sa na to pozrieme, tak za mňa ten termín dáva zmysel vlastne v tom pohľade, že tá umelá inteligencia je niečo, kde ako automatizujeme nejaký spôsob rozmýšľania v podstate nejakým strojom. A sú tie úplne extrémy. Na jednej strane dneska máme to strojové učenie, kde my povieme tomu stroju, pozri sa mi na tieto údaje a chcem z nich takýto výsledok a už necháme ten stroj, nech sa naučí ten proces sám nejako, v nejakých ako medziach, ktoré mu tam určíme. A na druhej strane sú jednoduché systémy, expertné systémy, kde nejaký človek naprogramuje nejaké ako sériu rozhodovaní a sériu nejakých ifov, keď to, tak. Alebo potom máš umelú inteligenciu v počítačových hrách, kde ako nechceš, aby bola moc, aby ten počítač bol moc dobrý a vydrtil tých hráčov, že chceš, aby mali zábavu vlastne. Takže to stávaš, urobíš aj hlúpých nejakých súperov a tak ďalej. A to všetko ako je nejakým spôsobom nejaká umelá inteligencia, že? Jak bys tohle rozlišil, jak bys to postavil strojové učení a tu umělou inteligenci, jak se na to díváš? No, strojové učenie je v podstate niečo, čo je už hrozne dlho, ale zažíva v poslednej dobe veľký boom, pretože nám to dovoluje riešiť problémy, ktoré sme predtým riešiť nevedeli z pohľadu ako informatiky. Typicky nejaké problémy, ktoré nie sú jasne definovateľné, pretože ani ľudia v nich nemajú jasno. Že, tak prišlo to s tými obrázkovými klasifikátormi, nebo problém, ktorý sme predtým ako nevedeli dobre vyriešiť. Rôzne ako situácie, ktoré v živote môžu nastať, keď chceš rozlíšiť, či na tej fotke je pes alebo kočka. A teraz proste to človek ako nepodchytí, čo všetko sa môže stať v rôznych ako situáciách, kde ten pes môže sa vyskytovať v rôznych ako jak to môže byť nasvetlené, jak on môže byť za niečím schovaný a tak ďalej. A zistilo sa, že keď na to dáš dosť veľa dát a dosť veľa výpočetnej nejakej sily, tak zrazu je to ako, to funguje dosť dobre na to, aby sme z toho vyťažili nejaký komerčný úžitok a nejak to ako prišlo použiteľné ľuďom a postaviť na tom nejaké produkty a tak asi nějak, no, by som to povedal. Jo, mně právě přijde a vždycky se zabavil s lidma, kteří tomu jako opravdu rozumí, tak a že to strojové učení se hrozně dobře jako definuje, nebo se o tom dá mluvit, protože přesně víme oproti explicitnímu naprogramování něčeho, prostě na základě dat mám nějaký algoritmus, který je užitečný v hledání hvězd nebo identifikaci nějakých vzorů v těch vzorů vlastně v tom, že to vlastně užitečná jakoby nějaký model prázdnej, který naučíme na těch konkrétních datech. Ale ten pojem té umělé inteligence právě, jak se říká, dost fluidní a vlastně to, co dneska můžeme nazvat umělou inteligenci, nebo jak jsme dřív spolehali na Turingův test, jako že to je něco strašně důležitého, tak dneska vlastně já poznám, že
E-mail je od člověka, protože nedává smysl, jsou v něm pravopisné chyby, takže jsme posunuli jako o kus jinam. Takže to je dost jako těžký téma a z toho důvodu se na to ptám různých lidí, abychom když tak asi to nevyřešili, ale bychom viděli, jak se na to rozdíly dívají. Ale je to jako v podstatě je to jako dost jako shift nějakého paradigmata, čo tu bol. Čo predtým bolo, znamená naprogramovať počítač, znamená, že mu poviem, čo má robiť. Dneska je to, že mu ukážem, čo asi od neho chcem a on sa naprogramuje sám. V nejakých ako, stále tam musí samozrejme ten vývojár niečo programovať, ale tá hlavná logika sa tam ako vydestiluje v rámci tých nejakých možností, čo tam má. Takže to je asi to, také hlavné. A sa celý ten vývoj sa aj presúva do toho, ani nie tú úlohu vyšpecifikovať presne, ale tú úlohu zobrať tie data, ktoré tú úlohu ako ilustrujú. A čo najviac ich očistiť. A tam si aj ten človek veľakrát uvedomí, že vlastne nevie, kde je nejaká hranica medzi dvoma prípadmi. Teraz sme ako budovali model, ktorý detekuje, či máš zakrytú ako nejaký biometrický systém, stávame, jak veľmi ako máš zakryté nejaké ako kľúčové časti tváre, aby sme ťa rozpoznali. A teraz proste tam zase prišli veci, ako keď má niekto šatku, že len takto na brade, alebo klobúk proste. Je to už ako, alebo není to dobré, máme to tam a každý človek sa na to aj díva ináč. A potom aj v tých datách, ktoré tí ľudia anotujú, vidíš, že ako niečo je veľmi jasné, keď to je na oku, tak jasne všetci povedia áno. Keď to je čo na vlasoch, všetci povedia, že nie, to ako už není zakryté, ale keď to je niekde na čele alebo na brade, tak už to ako není úplne jasné. A keď to je ten model naučíš na tom, tak aj ten model bude reagovať. Niečomu bude jasné, niečomu nebude nejasné a v niektorých prípadoch bude hodne ako na vážkach, čo reflektuje to, jak tí ľudia sa k tomu nejako postavili, keď tie data tvorili. Jak bys v tomhle případě, nebo v těchto případech, že chci se bavit o vysvětlitelnosti toho modelu, protože pokud teda ten model se nějakým způsobem stvoří sám, do jaký míry my víme, co vlastně udělá v nějakých situacích a kdy to je a kdy to není problém. No, do jaké míry ho nameráme na těch situacích, jak by som povedal. Je to všechno black box, ty modely? Nebo jsou případy, kdy můžeme vidět, co se v tom modelu děje, jak to interpretovat? To je tiež taká zaujímavá otázka, keď sa na to ľudia kúkajú rôzne, že? Niektorý človek povie, je to black box, pretože neviem vlastne, jak sa ten model rozhodol. A niekto povie, nie je to black box, však ja to viem všetko spočítať. A tu sú nejaké ako matice čísel, stovky megabajtov matíc čísel, ktoré sa mi seba násobia. Takže ako my presne vieme, čo sa stane pre nejaký obrázok. Ale do nejakej miery ako obaja majú pravdu, pretože akýkoľvek komplexný systém, podľa mňa, nielen ten machine learning alebo to strojúčenie, akýkoľvek komplexný systém, právo, je z určitej miery ako keby black box, pretože tam vždycky nastanú, tým, že ten systém je hrozne veľký, tak človek ako si nedokáže uvedomiť všetky tie konsekvencie, ako tie pravidlá spolu interagujú a vždycky tam nastanú situácie, ktoré nečakáme a ktoré vlastne nejakým spôsobom idú proti tomu pôvodnému určeniu, ktorý ten systém mal alebo vybudoval. Že tam tí všelijakí ako podvodníci, ktorí nájdú legálne cestičky v zákone a potom máme ten sudca, aby posúdil, jaká je tá litera toho zákona a aký by byť ten výklad toho zákona, ktorý je zase jeho subjektívny výklad, aby posúdil, či ten síce ako splnil možno nejakú literu, ale porušil tú podstatu. A podobne si myslím, že to je ako v tom machine learningu, že keď tá úloha je nejakým spôsobom kritická, tak stále tam ako vieš dať nejakého človeka, ktorý to subjektívne posúdi spolu s tým systémom a keď nie, tak si povieš, no tak to sú konsekvencie, ktoré proste tu budeme musieť ako zvládnuť a keď je to podstatné, tak to musíš namerať na tých datách. Veci, čo sú ti kľúče, musíš fakt namerať a pozrieť sa, jak ten black box reaguje v tých situáciách a áno, stále môžu prísť ako keby nečakané udalosti. Ale to môžu prísť aj v systémoch, ktoré nemajú machine learning, že? Takže v samotnej podstate si myslím, že to ako fundamentálny rozdiel není, ale ľudia sa boja, pretože to je nové a nepreskúmané. A ešte ako nevedia, jak úplne ako čo čakať. A ty se budeš bát, až auto za tebe bude řídit samo? Budeš věřit Elonovi? Tak ja s tým, že som ako zdeformovaný už z oboru, tak ja sa pozerám na tú štatistiku a dúfam, že ako keby
je to nejaký spôsob, ktorým sa rozhodujem, no. Ja. Že vlastne, keď to štatisticky tie autá sú bezpečnejšie, ja sa nepovažujem za úplne ako najlepšieho šoféra, takže ja by som do toho šiel osobně. Super. Tak jo. Tak, teď bych chtěl se podívat na to, ty jsi prošel, respektive byl si šéfem vývoje v Seznamu. Chvilku. Seznam je v podstatě naprosto jako unikátní jako společnost na světě, protože to je jeden z mála byl to jeden z mála vyhledávačů a pořád je, který dokáže konkurovat se Google. Lokálně konkurovat lokálně samozřejmě. Umíš to nějak vysvětlit, proč se to stalo? Jako? Zajímavá otázka, no. Jako historicky je ten Seznam starší než Google. Možno o pár rokov. Takže tu užívateľskú základňu a tradíciu si tu mal ako šancu budovať nejaký ten čas. Takže to môže byť jeden z tých dôvodov. A je to aj také ako národné nejaké, že? Jako Česká republika má svoj vyhľadávač, že to taký unikát vlastne aj v iných krajinách. Málo krajín je takých, ktorí to je. Ja si pamätám, že v tom Sezname sme mali nejakých ako zoznam nejakých 7 krajín, myslím, čo ako lokálne konkurovali Google. A všetko to je veľké krajiny. To bolo ako Rusko, Japonsko, Čína, aj keď vtedy tam bola ako veľká otázka, že ten Google tam ako nebol pustený. Ale čo tam ešte Kórea, myslím, tam bola aj južná. A potom Česká republika, že čo je ako hrozne malá krajina. A ešte Bing sme tam brali, že je teda lokálna konkurencia Google v Amerike, že mal nejakých pár percent trafiku. Prečo to tak je, no? Tak oficiálna story bola, že ako rozumieme českým datám lepšie. Aj sme tam mali nejaké metriky, kde sme ako si spočítali, že na nejakých českých dotazoch sme ako lepší. Ale tak metriky si každý vie spočítať všelijaké, že? Tak, to určite. Ľudia o tom mali záujem. A boli tam aj veci ako hrozne veľká časť je aj podľa mňa historické momentum, pretože veľkú časť užívateľov sme získali tým, že sme vyjednali u nejakých mobilných operátorov a distribútorov mobilných zariadení, že ten Seznam tam bude nainštalovaný. A toto proste, ty môžeš ako vymýšľať tam rôzne ako strojové učenia technológie a niekde sa to posúva hore-dole a vám tam príde nejaký ako obchodník s geniálnym nápadom, že si s O2 vyjednáme, že budeme, alebo s neviem kým, nechcem tu ako nikoho menovať, lebo nepamätám si, že budeme tam niekde defaultne nainštalovaní a to proste vystrelilo použije. No zase ako pretože v konečnom dôsledku tým ľuďom to je jedno. Áno. A to je ten tvoj úspech, že vlastne im to je jedno, pretože sú dosť spokojní, aby to nezmenili, takže vlastne ako držíš ten krok niekde s tým veľkým hráčom a to je ten dôvod, prečo sa to asi ako nejak udržiava. Doteraz tá firma ako žije a udržiava sa. Tam všetkom tom ako ten Google je obrovský, to je proste neporovnateľné. To jo, ale začalo to vlastně nějaký v garáži, že jo? No. A pokud já si pamatuju, to si asi naši posluchači nepamatují, to ještě nebyli na světě, ale ten Google, že jo, nebyl první. A pokud jako, tak jak já to chápu, tak ten rozdíl, oni vlastně neměli náskok vlastně, že jo, protože ten vyhledávač, to je hlavně, to jsou ty data. Ano. A způsob, jakým v těch datech jako je hodnotíme. A oni vlastně tenkrát přišli a Sergej s tím Larrym přišli s tím PageRankem a můžeš říct, na čem byl postavený Seznam? Je to podobný? No Seznam z začiatku bol katalógový vyhľadávač, to je ako predtým bola, myslím, že to bola AltaVista, ktorá dominovala pred Googlem, keď si dobre pamätám, že? A potom vlastne, prišiel Google s tým PageRankom, tak samozrejme Seznam tiež potom zaviedol PageRank, potom prišiel Machine Learning, tak Seznam tiež zaviedol Machine Learning. To všetko sa udialo predtým, než ja som do Seznamu nastúpil. Keď ja som do Seznamu nastúpil, tak to bolo práve okolo toho roku 2015, čo sa práve už bola vo veľkom revolúcia konvolučných neurónových sietí a ImageNet a veľké data a veľké grafiky. Tak tedy sme zase ako naskočili na tento trend. A vždycky sme si držali tak ako, mal som povedať, že sme tak rok pozadu za tým Googlom vlastne. Takže technologicky sme sa ako snažili udržiavať na tom a
to sme mohli pretože Google publikoval tie veci. A Google aj hovoril, my sme ako na tom není nejak lepšie ako ostatní, my máme obrovské množstvo dát a to je tá naša výhoda. Už vtedy v 2015-14 to ako im bolo jasné, že vlastne ako technologicky tam není žiadny mode, sa to je mode ako priekopa, alebo jak to nazvať, že väčšinou tie technologické firmy riešia, či majú ten mode, tú priekopu, či majú niečo, čo tá konkurencia nevie a nevie ich dobehnúť kvôli tomu, že tam nevie. A oni hovorili, to není tá technológia, to sú tie dáta vlastne. A to bol ten strategický ťah toho Google, kde oni urobili kopu nástrojov pre rôznych webových vývojárov, jak máš ty Google Analytics, čo si zadarmo integruješ do svojej stránky, oni ti to počíta krásne analytiky zo všetkého a zároveň Google vidí, jak sa ten užívateľ po tom webe pohybuje u teba, vidí, čo si jak veľmi číta, ktoré tie stránky navštevuje často u teba, čo sú tie podstatné. A tam potom s tým seznamom my sme ako držali tie neurónky a všetko a tam sme ako už nemohli ísť. Ten trh už bol zobratý. Aj tiež sme vytvorili nejaký webtools, ktorý ako ale keď už máš Google Analytics, jednak seznam ako malá firma nevie konkurovať tomu užívateľskému ako experience Google tých toolov a jednak keď už niekto tie tooly má, tak ako nebude tam dávať nové od seznamu. Takže na tých datách potom ako to nedobehneš, no. A to sú ako veci, čo tí užívateľ si inštaluje. Potom, keď zoberieš Google, máš vlastne DNS-ka. Ty ako nemusíš používať ani Google produkty a ten Google ako vidí, kam ten trafik toho internetu smeruje. Android, ďalšie, všetky tie projekty, keď sa na to pozrieš z pohľadu toho vyhľadávača a tých dát, tak všetky tie projekty vlastne, úplne vidíš tú stratégiu ich, ako oni Android vidí, kam sa pohybuješ cez tie mapy. Vidí, kde sú tie hospody, do ktorých tí ľudia kedy chodia, že? Keď ty ideš vyhľadať proste hospodu, tak oni už vedia, že tam je, aj keď tá hospoda neexistuje na internete, pretože vidia, jak sa ten trafik tých mobilov do nej vlieva a vylieva v nejaké časy a z toho si vedia, ako odvodiť, to je reštaurácia, to je obchod, tam sa kupuje niečo, šaty, tam chodia raz za mesiac, tam chodia každý piatok a z tohto všetkého ako vieš odvodiť aj kopu iných dát vlastne, ktoré ti zase pomáhajú v tej relevancii toho vyhľadávania. Vlastně první takovej to se ještě nemluvilo zřejmě o umělé inteligenci, ale o tom strojovém učení, ale první taková jako velká věc bylo, co si pamatuju, skandál, když právě ta reklama byla cílená natolik dobře, že to předpovědělo, že nějaká slečna jí poslali, že je těhotná a její otec je jako se řval, že jí je 14 nebo 15, že jako si to dovolujou. On se řval ten obchod, ne? Ten obchod. Čo si to dovolujú to posielať. A oni sa mu hrozně moc omluvili, že to je jako chyba v analytike a potom on zjistil, že teda naozaj těhotná je. Že vlastně dřív, než to viděl ten člověk, tak což se jako dneska děje poměrně běžně, že ti ta věc ví o tobě víc, než my víme sami. Je krásná i knížka od teď jsem zapomněl, ale jmenuje se to Don't Trust Your Gut a to byl právě inženýr z Google a on tam ukazuje ty algoritmy vlastně co z toho plynou za věci, jako. Jo, to jsou hrozně zajímavé jako výsledky. Je hrozně vtipný to, že vlastně na závěr on došel na to, že on celý život dělal s těma datama a došel na to, že šťastnější jsou ty lidi, kteří vlastně dělali to všechno, co on vlastně míjel díky tomu, že vlastně to tak to bylo takový hezký, jako ten, ale řídil se vyloženě podle toho potom, jako. Tak to je určitě Seth Davidovic, myslím, že se jmenuje. Zajímavá knížka. Dobře. Jako v tomto ještě, keď zoberieš firmy jako Facebook, oni hrozně jako, alebo aj ten Google a YouTube, tak to optimalizují tie kliky, tie sledovanosti, takže jako mne to až príde, že ako hackujú nejak ten ako keby nejaký evolučný systém človeka, ktorý má nejak nastavené tie rewardy. Oni sa do toho ako tepnú a proste, aby ti servírovali tú reklamu. Že? Ako to je nejaký ten pojem, čo som niekde ako v nejakej knižke čítal o attention merchants. Že vlastne ako oni sa snažia čo najviac udržať tvoju ako attention, tvoju ako pozornosť na ten obsah, čo generujú a tu potom prepredávajú tým reklamným, aby robili reklamy pre tie firmy a to monetizujú ako ten tvoj attention. Ale tým sa nabúrávajú do nejakých ako dopaminových cyklov, proste, ktoré ako boli vyvinuté 100 000 roky ako v minulosti na úplne iné situácie a Facebook sám myslím publikoval nejakú ako štúdiu internú svoju, alebo ani publikoval to, ako líklo myslím, o tom, že vlastne tým ľuďom to škodí. To je niečo ako gambling alebo závislosti, kde tá látka sa ako keby nabúrala do tých dopaminových cyklov
tak teraz sme ako naši tie algoritmy, že, ktoré vlastne robia podobnú záležitosť. Človek potom scrolluje a nakoniec mu je špatne. Pretože vlastne síce ten jednoduchý reward mechanizmus je tam ako uspokojený, ale ten celý ako keby príčina, prečo ten mechanizmus existuje, tam s tým ako nejde. Ty nemáš ten reálny úspech, ty si ho nejak simuluješ cez nejaké ako kliky, lajky niekde a nedosiahneš to, čo chceš a potom ti ako špatně. Jo, v tomhle kontextu mi přijde hrozně zajímavý, a jak ty společnosti, že jo, a Google měl i Don't Be Evil, to dali pak pryč, jako. Jo. A jak vlastně kvůli tomu core businessu, optimalizaci toho businessu vlastně jsou, řekněme, zlí v tomhle smyslu. Ale když se právě podívá ty generativní modely, jak strašně zodpovědní, až podezřelé, zodpovědný ty firmy jsou a i Facebook ten vlastně všechno vydává jako open source a snaží se, aby to neřeklo nic o černých, bílých a nic špatně, až to pak kreslí černý nacisty, až to přeženou. Ale jak tohle to vnímáš? Chápeš to jako, že opravdu tohle je nějaký tlak na to, nebo uvědomují si, že opravdu to AGI bude nebezpečný a proto jsou ty firmy takhle hodný, nebo je tam nějaký skrytý plán? Žijem v kapitalistické době, tak já si myslím, že celý ten systém je postavený tak, že ty firmy mají mandát na to zarábať peniaze. A že to je jako způsob, kterým oni fungují. A potom je tu nějaký regulátor, který nastavuje nějaké prostředí, kde tie peniaze jako zarábať jako jednoduchšie, než keď ideš mimo tých zákonov. Že stále ako neznáš, že nemôžeš ísť mimo, že to je ako, keď ťa odhalia, tak máš pokutu, tak ale niekto ide do basy, že niekedy, čo ako u tých bohatých ľudí často sa asi úplne deje, ale že to je ako keby takáto nejaká hra a každý, že ten systém je nejakým moje nejaké základné ponímanie, a nie som sociológ ani nič, ale nejaké ako základné uchopenie toho je, že tie firmy majú mandát na to proste zarábať peniaze a oni sa snažia v rámci tých regulí toho zákona a niekedy aj mimo nich trošku vystrkujú tie rožky, optimalizovať ten svoj zisk a prežitie. A to je nejaký, na tom bola taká dobrá knižka, jak sa tuším, nespomínam si, jak sa volala, ale kde ten človek ako popisoval, že ako náhle, no to ako Harari možno, ktorý popísal, že ako náhle vytvoríš nejakú ako entitu, ako firmu, tak ty máš nejaký nápad ako zakladateľ, že teraz vyrieším tu nejaký problém ľuďom, neviem, robím lepšie vyhľadávanie, alebo zlepším hlad v Afrike, alebo niečo, ale ako náhle tú firmu vytvoríš, tak ako keby ona už bude entita, ktorá bude mať ako tendenciu prežiť. Čo je nejaká ako emergentná vlastnosť toho, že tam je 50 ľudí, alebo 200, alebo koľko, ktorí kolaborujú a chcú si udržať nejaké svoje status quo a živobytie. Takže vlastne ako ten celý tá idea tej firmy a tá pôvodná myšlienka sa pretransformuje na to, aby tá firma ako prežila. A nech to už znamená čokoľvek. Takže ako náhle ide do tuhého, tak tí ľudia proste budú povedať, tak teraz to proste porušíme možno nejakú licenciu, alebo vystavíme sa riziku, že možno porušíme nejakú licenciu, aby sme prežili a potom, keď budeme mať peniaze, tak sa to vyrieši. Veľakrát tam vidíš tieto tlaky, ak ide do tuhého. Aj Google, že teraz ako OpenAI mu šahal na päty, tak už začal ako vymýšľať, čo s tými LLM-kami, celé tie ako otázka, na čom sa tie LLM-ka trénujú, aké data, všetko sa vyrieši potom, ako ukážeme, či to vôbec funguje. A keď nevie fungovať, tak vlastne sa ako nestalo nic zlého, tak jsme to zkusili. Jako určitě, jo, tomhle přesně jako rozumím, co říkáš, že dává to smysl. Jenom mi přijde ten jako kontrast až podezřelý, jak jako mi zodpovědně přistupují ty velké firmy. A za mňa tak asi to, čo si ja by som čakal, ja ako nevlastním veľkú firmu a takže neviem za nich hovoriť určite, ale čo by som nebol prekvapený, keby to celé bolo o tom udržať si ako dobré PR, dobrý image, pretože tá populácia sú moji zákazníci, ktorým ja chcem dodávať hodnotu, za ktorú mi platia. A keď ja budem teraz ako stavať AI, ktoré nebude proste splňať nejaké ako ideologické alebo nejaké iné, nejaké morálne možno hodnoty, čo v tej spoločnosti aktuálne sú nastavené, tak ako prídem od tých zákazníkov a príjmem tie peniaze. Toto by som čakal, že je tá línia, ktoré oni rozmýšľajú. Elon to dělá inak. A Elon si povie, nie, ja teraz proste skúsim, vidím, že neviem hrať tú veľkú hru, skúsim si zobrať nejaké niž. Jako LLMK už tuto sú veľkí hráči a to potrebujem vybudovať zola, tak potrebujem ísť na populáciu, ktorá, a urobíme krok, ktorý nebude úplne politicky korektný. Zase ako, podľa mňa tá úvaha je ekonomická v zásade. To nie je ako hodnotová úvaha. Plne.
Ale ja neviem, možno sa mýlim, nechcem nikomu krivdiť. Takto poviem, nedivil by som sa, keby to bolo takto. Jo. Tak snad nás Elon nezakáže. Dobře. Se hovorí, každá publicita, keby vás Elon zakázal, tak to je publicita, ktorú neexistuje, jak sa hovorí, neexistuje negatívna publicita, že? Ona si nerozumí našemu tady. To by bola reklama, Elon nás zakázal. To by bylo asi super. Tak jo, pojďme se podívat na takovou praktičtější část. Ty teďka momentálně by ses nazval jako konzultant. Dá se to tak povedat, no. Jo, ale ty nejseš takový ten konzultant, co já si představuji, ten člověk v tom obleku, co jenom mluví. A ty jsi někdo, kdo má, jako řekněme, skin in the game, nebo špinavé ruce. Ty vlastně přijdeš do nějaké firmy a ukážeš, jak by se tam dalo strojové učení používat, postavíš jim ten tým a ukážeš jim vlastně, co mají dělat. A dá se tak říct? Nebo? Dá. Je to veľmi, tá moja rola aj práca je ťažko definovateľná. Ako, nejak som proste dokonvergoval niekam v tom biznise, kde ako sa mi darí z toho žiť. Aha. A je to tak, no, prídem do firmy, pozriem sa, čo tam ako z pohľadu strojového učenia chýba a nejak sa to snažím vyriešiť, doplniť. Aha. To je nejaké ako prispôsobenie moje, pretože ja som není ako expert v ničom a nič neviem ako dobre alebo do hĺbky, ale zase aj vďaka tomu seznamu a iným ako celkovo tej mojej kariére som ako ku všetkému pričuchol trochu. Takže ako keď zoberieš ten machine learning, tak od technických vecí až po strategické rozhodnutia nejaké som ako všade nejakým spôsobom sa pohyboval. Takže keď do nejakej firmy prídem a niečo im tam chýba, tak ja to viem doplniť na tú moju jednoduchú úroveň a zároveň mám dosť veľké ako keby know-how na to, aby som spoznal, že ktorý človek ako je dobrý v tom, čo robí a aby sme ho nahajrovali, aby to tam urobil správne po mne. Takže takto nejak zatiaľ fungujem. Aha. Toto, že nejseš ten typický konzultant, se poznám podle mě i podle toho, že já, co znám všechny ty obchodníky s teplou vodou, tak vlastně, když přijde jakýkoliv buzzword, tak oni to absolutně chytí, ať by chápali, co se děje. Pár let zpátky, že jo, to byly velký data a oni ty lidi přednášeli o velkých datech a vlastně vůbec nechápali, co se děje. A dneska každý dělá umělou inteligenci a ty mluvíš o strojovém učení. Tohle dává to smysl? Jako... No, to jako... Záleží od toho, pre koho robíš slajdy, samozrejme. Jak sa to hovorí. Niekto potrebuje počuť umelú inteligenciu a keď mu povieš strojčenie, tak tomu nerozumie, o čom hovorí. Že? Sú ako firmy, ktoré vidia, že teraz je tu tá umelá inteligencia a pýtajú sa, môžeme to my použiť? A s tými sa bavíš po umelej inteligencii a povieš, môžeme sa na to kúknuť, jak vám funguje biznis a môžeme nájsť nejaký zaujímavý use case, namerať ho a potom zistíme, čo vám to prináša. Urobíme nejaký ako prototyp a čo by to stálo, či sa vám to oplatí, spočítajme to. Takže takto ako veľakrát ide aj o to vzdelať toho klienta vlastne. Že je tu nejaký buzzword, je tu nejaký hype a čo je tá reálna hodnota a poďme sa na to pozrieť vlastne skrze to, či sa vám to oplatí, pretože dneska to je aj drahé. To je ako že tým, že tých ľudí všetci chcú teraz ako trénovať tie modely. Aj keď sa to vezme. No. Tí, čo robia LLMK, pod nich je ako hrozne veľký, ako nejaká poptávka, ale celkovo IT je teraz ako skôr ako na poklese, takže dneska je zvláštna doba. Niekoho platy rastú a niekto si nevie nájsť prácu pár mesiacov, čo keď takto poviem a počúva to proste človek, ktorý je mimo IT, tak si povie, čo to je pár mesiacov, nenájsť si prácu. Že? Som mal teraz s kamarádom rozhovor, ktorý sa nevedel nájsť prácu ako 3 mesiace, už to bol úplne ako na prášky. Si hovorím, niekto si hľadá prácu rok, že? Ako, a 3 mesiace nie je nič, ale v tom IT, kde ako keby sa na teba tí rekrúteri ako házali ako muchy v kuse. Jasne. A zrazu musíš 3 mesiace hľadať, ak aby si našiel niečo dobré. To nie je ani, že by si nenašiel nič, ale niečo ako dobré. Jasne. Už si z toho v depresii, tak si hovorím, že jaká to bublina ide žijeme. No, jo, chce to samozřejmě ten chápat. No, a trošku jsme odbočili od témy. No, to nevadí, to si myslím, že je jako zajímavý. Jo? To přesně se nám taky stalo, když jsme pracovali pro jednu zahraniční firmu a pak to nějak končilo a tam byl člověk Němec a on byl
tam, když propustíš toho Němce, tak ho asi rok ještě živili a on dostal nějaký psychický problémy, že jakože když si do roka nejde práci, tak nebude moc mít to auto, který má a to musí mít, protože bydlí na té ulici a tak dále. Takže ty problémy jako lidí jsou různý, aby jsme se tomu smáli samozřejmě. Vždycky to je relatívne. Vždycky sa porovnávaš. Takže áno, je to ako veľmi Niekedy sa s niekým bavíš o umelej inteligencie, s niekým o strojom učení a s niekým proste riešiš ako modely, metriky a jak to proste namerať z pohľadu nejakých ziskov, užívateľských ako rôznych ako metrik a tak. Že pracujem úplne od zákopov niekde, kde dneska už ako menej, málo už programujem, málo kedy, ale stále časť tej mojej práce je s tým, zavolám si s niekým a zoptimalizujeme nejaký algoritmus. Teraz sme optimalizovali nejaký ako prehľadanie nejakého priestoru, kde som pomohol kolegyni z 20 hodín to stiahnuť na 3 minúty. Takže sem tam si ešte zaprogramujem, ale väčšinou už to je skôr koordinácia ľudí, využiť ten môj network na to, aby som poprepájal zaujímavých konzultantov. Tiež sú ako konzultanti a konzultanti. Ja hrozne rád používam konzultantov, ktorí sú experti. Mám kontakty, mám proste kamaráda, ktorý robí v Amazone doporučovanie na nejaký ako už dlho a predtým robil aj s nami v Sezname a tak ďalej. Keď nejaká firma povie, potrebuje doporučovanie, tak niečo tam základne postavíme, ale zavoláme si jeho a povieme, čo si o tom myslíš, čo táto konkrétna firma potrebuje. Takže on príde a on s tým, že má obrovský prehľad v tej ako v tomto obore, tak vlastne ako vie rovno povedať, použite toto, tu je už nejaký open source projekt, ktorý len nahodíte a už vám to zvýši. A potom, keď chcete viac, tak už musíte zainvestovať viac času a takto ti to vie pekne ako nastaviť celú tú stratégiu, čo sa stane teraz, o mesiace, o roky vlastne, kam ísť, neísť, jak si to čeknúť, či to vôbec má zmysel pre teba. A to sú tí konzultanti, experti vo svojom obore, ktorých vieš ako pospájať. Im zaplatíš síce ako za hodinu veľké peniaze, ale absolútnej čiastke pár hodín a tá firma preskočí rok nejakého ako výskumu slepých uličiek a v konečnom dôsledku tá návratnosť je ako obrovská. Takže aj takto ten konzulting ako nejako funguje, keď sa vieš dostať na tých konzultantov, ktorí ako vedia. Jasne. Ale áno, potom je tam obrovské ako počet ľudí, ktorí vlastne ako naskakujú na tie trendy a dúfajú, že sa niekde uchytia a časom sa to nejako naučia, alebo čo? A dokázal by si říct, jestli z toho, co teďka děláš, a protože děláš pro ty jako různorodé firmy a různě veliký, a je tam nějaký obecný téma nebo něco, co by se stalo vydestilovat, co by mohlo lidem pomoct, co jim nejvíc chybí, nebo jaký je jako největší tam, jaký problémy jsou jako největší? Nejaké obecne, čo sa týka úplne všetkých, mojich klientov, firiem. Tak, veľa pracujem so startupmi, ale pracujem aj s veľkými firmami, ktoré by sa nazvať aj trošku ako korporátom, kde sú ako stovky, proste tisícky niekedy ľudí. A obecne si myslím, že keby som mal obecne vydestilovať jednu vec, jednu radu, tak to by som povedal, keď stávate nejakým spôsobom nejaké ako machine learning alebo data science oddelenie strojové učenie, kde sa má používať umelá inteligencia. Vždycky proste je dobré naherovať človeka, ktorý má dobrý engineering background. Akože je dobrý programátor, vývojár alebo softwarový inžinier. Ani nie programátor, ale softwarový inžinier by som použil. Tá nuancia, prečo ju ako vyzdvihujem je, dobrý programátor ti napíše nejaký dobrý algoritmus, ale dobrý softwarový inžinier ti vie postaviť celý systém. Zapojiť, kde tie stroje budú bežať, jaký tam bude použitý hardware, jak to bude pospájané, čo potrebuje škálovať, čo má byť monolith, čo má byť microservice. Ale neviem, či sme už není moc detailne úplne technicky. To si myslím, že je naprosto perfektní. Ale toto je ako keby ten skill, ktorý keď má ten inžinier dobrý, tak vie ako robiť dobré trade-offy a vie ten systém dobre modularizovať. Vie, kde to môže nahekovať, lebo tá firma veľakrát sa potrebuje hýbať niekde rýchlo, ale zároveň ako veľakrát to, čo sa postaví, tam zostáva. Ak ideš do tých firiem, tak tam vidíš to TMP, ktoré tam už je ako 10 rokov a podobne. A rôzne ako keby dočasné projekty, kde vidíš, ako toto treba nahradiť proste do týždňa a už to tam beží 20 rokov, že? Takže dobrý software inžinier ako toto vie, mám tu prax, kde si to ako vie, kde už vie, kde treba dávať bacha. A vie ten systém postaviť tak, že ho dobre rozloží
z nejakého high-level pohľadu a v tých komponentách to potom ako naprasí, aby to bolo rýchlo, ale zároveň sa to dá časom dobre ako keby obmeniť, aby to, keď to bude overené a bude mať zmysel a nezahodí sa to náhodou, tak sa to dá vlastne ako na tom stavať. A toto je niečo, čo keď ty nahajruješ data scientistu, ktorý má nejaké štatistické vzdelanie alebo ekonomické, ktorý vlastne ako sa transformuje do tohto oboru, tak ten človek ti aj podchytí možno tú matematiku lepšie, než ten programátor alebo ten software inžinier a postaví ti systém, ktorý vlastne ako sa rozpadá a neudrží ho pol roka, rok a už to musíš celé prepísať, čo už je hrozne zložité, pretože na to je naviazaných kopu ďalších, zatiaľ sa celý ekosystém vybuduje a už sa to nedá vymeniť. Áno. Takže toto iba jedna rada. Vždycky hajrujte ľudí, ktorí majú silný software engineering background. Lebo štatistiku sa dá do tej miery naučiť, čo ten machine learning potrebuje o mnoho ľahšie, než 10 rokov praxe v tom, ako postaviť dobrý software systém. Jo, to myslím, to je... A potom nebude mať prácu. Pretože to je to, čo v tých firmách ako hovorím, tu musíme hajrovať toho inžiniera, to nám tu chýba, že... On to totiž vůbec jako nevypadá, že on to vypadá, že vlastně stačí postavit ten algoritmus a přesně já jsem ten typ data scientist, kde když to funguje, tak už mě to nezajímá, ale vlastně je potřeba taková ta nudná infrastruktura, aby fungovala jakoby dobře. No. Pre niekoho nudná, pre niekoho práve ako zaujímavá. Určite. A to sú tí ľudia, ktorých toto zaujíma. Sú ľudia, ktorí ja ani to nechce sa mi to trénovať, nech to niekto natrénuje, ale jak to naškálujeme. A tam, keď vidíš, že človek to toho zaujíma, tak to vidíš, že ten človek to bude riešiť, lebo ho to baví. Vlastne. Jo, ta diverzita toho týmu a jako představovat si, že jeden člověk dokáže oba tyhle jako skilly mít, tak je asi dost asi naivní. Jo, že sú ľudia, sú. No určite, no. To je tých, ktorých chceš hajrovať. Jo. To sú tí, na ktorých ako mieríš. Alebo ani nemusí to byť ľudia, ktorí majú oba skilly, ale ktorým to zaujíma a chcú sa to naučiť. Nie, pretože keď ten človek príde do tej firmy, tak to trvá jen pol roka, kým on nabehne a spozná, jak tie interné systémy tej firmy fungujú. A za toho pol roka sa tiež môže naučiť kopu o tom machine learningu, tak aby dokázal už robiť nejaké ako jednoduché tásky a postupne začne to know-how v tom týme sa proste miešať a on sa to ako naučí. Keď to je dobrý software inžinier, tak sa to ľahko naučí. Keď to je dobrý ako štatistik, matematik, extrémne ťažké pre ňa sa naučiť ten software inžinier, aj pretože to nebaví. Pre ňa je ako keby mimo toho, čo ho zaujíma vlastne väčšinou. Kdybych se chtěl takovýhle věci naučit, kam bych měl přijít? Ne, já už jsem za Zenitem, ale někdo mladší. Myslím si, že je dobré sa vlastne to naučiť v praxi, ísť do nejakej firmy a začať to robiť. Kľudne nejaký entry, keď zo školy ide človek a chce robiť v IT, je dobré sa ako niekde zamestnať a pozrieť si na to prostredie, jak vyzerá. Zobrať si niekoho seniorného, dobrého a pýtať sa ho na kariéru. Nejaký coaching, alebo jak to nazveme. Niekto, na koho role byčujem, si sa chce vidieť, keď si práve ako čerstvý študent, alebo niekto, kto chce zmeniť ako do machine learningu, tak sa pozrieť, keď si v dobrej firme, sú tam nejakí dobrí ľudia, vytipovať si ich a povedať, jak sa tam dostať, čo je podstatné, čo mám urobiť, poraď mi. Kľudne aj s viacerými ľuďmi. To je ako keby baviť sa o tej kariére s niekým, kto má skúsenosti, zase ako je to hack do života podľa mňa. Ten človek ti vie rovno povedať, poď touto cestou a vykašli sa na toto. Tam to nevedie. Myslíš si, že nějakou z těchto částí toho celého systému, nebo kterou si myslíš, že nejdřív může nahradit nějaký modely, jako třeba Ja si z každého rožku trošku. Že tie modely sú nejaká forma automatizácie. Programovanie si dáme, že? Teraz máš ako, neviem, či sú dva tábory, alebo ja ten verejný priestor až tak moc nesledujem, takže možno ma oprav, keď hovorím blbosti. A diváci to berte trošku s rezervou, čo tu budem teraz ako vymýšľať, ale ja to tak vnímam ako, že sú dva tábory. Jedni hovoria, že teraz nás tá umelá inteligencia nahradí, alebo programátorov najprv a potom niekoho iného. A druhý tábor hovorí, že nič nás nebude nahradzovať, že to je ako lepší autocomplete. Ja som v tom druhom tábore, ja si myslím, že alebo nie, že myslím, ja som skeptický. Zase není to, by som bol hrozne rád, je to zaujímavá téma pre mňa, hrozne rád by som bol, keby to niekto ako dobre spracoval a možno tam materiály sú, ja o nich neviem, ale
keď sa na to pozriem historicky, tak ako vždycky si mal nejaké, ako v tom, tá umelá inteligencia ako obor existuje, neviem, či 60 alebo koľko rokov, že? Alebo možno aj viac, možno 70. A tieto hypy tam boli párkrát. Mne sa to nazýva vždycky ako AI Winters. Sa niečo nahypuje, no niečo sa objaví, tak teraz všetci a do 3 rokov a teraz stroje. A predtým to boli, ja neviem, umelý, čo to je, strojový preklad. Že v 60 70 rokoch to bolo, že nejakým spôsobom tam urobili nejaký strojový preklad. Ukázali, že to na nejakých 30 vetách super funguje. A teraz proste, a do 3 rokov stroje už budú sa s nami baviť, že? A mám ako zistili, že im dali nejakú jednoduchú frázu, ktorú to sa nevieme preložiť, lebo sú tam použité nejaké ako kontexty, tie slova majú iný význam v inom kontexte a ten stroj bol úplne mimo. A tam prišli ako keby, nainvestovali sa do toho ako obrovské peniaze a on zase prišlo to ako AI Winter, tá AI zima, kde ako všetci pája, to je proste k ničomu. A toto si tam mal ako opakovanie, vždycky to expertné systémy boli. Potom boli teraz tie neuronálne siete. Tie neurónne siete potom aj v tých 10 ako zomierali už úplne, nie? To išiel preč a potom zase revival, v 98. prišiel ten Mnist, že? Ak to zase mal veľký úspech, potom zase zomrelo, potom ako 2014 Li Fei robila ImageNet, tak zase to išlo hore. Čo ja si ako tak nejak, jak to ja vnímam, je, že my ako ľudia ako nerozumieme tomu, jak my fungujeme. Že máme nejakú predstavu, hrozne ako, že tá naša myseľ a to naše vedomie a racionálne úvahy sú ako to gro, to najviac, to čím sa ako líšime od zvierat, ale v konečnom dôsledku, ako keď to skúmame spolu tej informatiky, tak ten šach vyrieši, tedy to bol šach bol, nie? Ten Deep Blue. Teraz vyriešil šach, čo je najťažšia úloha pre človeka, teraz vyhrať šach, to je ako najchytrejší z najchytrejších. A to bolo, neviem, 90, Deep Blue bolo čo, 10, 7, 8 možno? Tak nejak, to je jedno. A dneska sme o 30 rokov zase. A ten počítač nevie ani po schodoch zase stále, že? Čiže niečo, čo aj človek, ktorý má ako mentálne kapacity, čo keď sa narodí postihnutý, tak stále vie ísť po schodoch, že? To nie je niečo, čo my považujeme za ťažkú úlohu, ale pre ten stroj to je ako extrémne ťažké. Tu máš už konverzačné AI, ale stále nevie ten robot ísť po tých schodoch. S dostatočnou úspešnosťou. Takže veci, čo sú pre nás ľahké, si myslíme, že sú pre nás ľahké, pretože sme sa evolučne milióny rokov vyvinuli ich robiť. A tu máme tú racionálnu úvahu, je pre nás ťažké hrať šach, pretože to tu není tak dlho. To je ako 100 000 rokov možno, alebo koľko, alebo možno určite menej ako to chodenie, ako rádovo menej. Takže keď to vyriešime tým strojom, tak máme pocit, že to ťažké sme vyriešili, ale nevyriešili. Aj tie LLM-ka, teraz je to ako geniálne, ak sa s nimi vieš baviť, je to veľký prielom, ale stále tam je tá halucinácia a 2 roky sa ako to fundamentálne nikam neposunulo. Sme zase ako narezli nejaký strop, že ako tebe to vybehne a on sa to ako niekde ustabilizuje, ale tí ľudia, čo sú ako optimistickí a nahypovaní, tú krivku ako idú stále ako ďalej a ďalej a vidia sa tam niekde a ono to niekde narazí a potom zase to niekde ako vyleze. Tak z tohto dôvodu ja si myslím, že som trošku skeptický o to, že teraz sa tu bude niečo nahradzovať. Myslím si, že veci sa automatizuje. Určite to bude mať ako nejaký vplyv na tú spoločnosť. A je to ďalšia forma automatizácie, ktorá ti trošku niekde pomôže. 10%, 20% tam. A nejaké ako role zaniknú, nejaké sa zjavia, ale to sa deje bez umelej inteligencie. Ten svet sa vyvíja a proste niektorá práca už nie je potrebná. Niekto to vyhlásil, neviem, či bol Ford alebo niekto, že keď postavíte auta, nie? Sériu výrobu tých aut, tá linka a toto bola nejaká. A teraz proste tí všetci ako predtým všade boli kone, že? A teraz ako, čo ty kovář, ktorý tam ako robíte podkovy, čo on chudák teraz bude, čo bude mať čo žrať, keď sú to tie autá. A tam už niekto to bol vyhlásil, že keď sa vidíš, ako že si v biznise pre kone, tak vlastne nebudeš mať čo žrať, ale keď sa vidíš, ako že si v biznise ako transportnom, tak budeš mať čo žrať, pretože ten koň není podstatný. Podstatný je ten transport. A ty vymeníš tých svojich koní za tie auta a stále máš tých zákazníkov, stále máš tú svoju ako keby to, čo ľudia potrebujú, to sa ako nemení, ale to, akým spôsobom to dodáš, to sa mení. A je to na tvojom mindsete, ako kde sa cítiš byť. Ale to môžeš škálovať úplne inak, že jo? Potom tie veci. No. Áno, ale aj keď si prekladateľ, že? A začneš používať ten nástroj, tak zase ako dokážeš tých klientov odbaviť možno ako 10 krát viac, alebo ja neviem, ja nie som prekladateľ, možno to zase nemáš taký efekt tam, ale viem si predstaviť, že kopu ako povolaní bude efektívnejších s tou technológiou a stále tu budú ľudia, ktorí ako potrebujú sa baviť s ľuďmi.
Ty si pomocí těchto modelů udělal jednu kuriózní věc a to je to, že si popsal a dostal patent. Ešte sme ho nedostali. Minimálně si ho napsal pomocí těchto, což bys asi sám jako nedokázal udělat. Áno, to bol projekt, kde sme sa skúsili LLMK použiť na napísanie patentu. My sme ako mali nejaký technologický ako produkt, ktorý proste robil nejaký biometrický systém a chceli sme ho opatentovať a bola to úloha, ktorá ako nikomu sa to len úplne nechcelo. To je ako pracné. Keď píšeš patent, tak on ako sa píše vo viacerých krokoch, teraz sa niečo o patente pre USA, tak najprv máš ako prvé štádium, ty musíš spísať ako keby kopu technického popisu toho dosť presného a aj zobecniť to musíš, aby to podchycol aj trošku, keď to niekto trošku zmení, aby si stále ako to mal aplikovať a nebol mimo toho patentu. Takže ako stránky a stránky technickej literatúry, ktorú vlastne musíš potom niekde ako poslať tomu patentovému úradu a potom na to musíš ešte postaviť ako, čo sú teda tie tvoje ako keby claims, nejak to preložiť úplne ako čo sú tie ako keby pokroky z toho celého technického, čo je to veľké. Ty popíšeš aj všetko okolo, čo není úplne prínos. Čo je ten tvoj ako prínos. A teraz napísanie tej technickej literatúry ako pracné a nikomu sa do toho nechcel, to technické ľudia chcú robiť technické úlohy a nie písať niekde ako 30 stránok textu. Tak to sa ako odkladalo, už tá firma to ako hodne potrebovala. Tak sme si s kamarádom povedali, že ja si urobím ako hackathon a skúsime ten technický text na ten patent napísať za jeden deň s pomocou LLMK. A moc sme to ako nedúfali a ešte tam bol taký problém, že teda nemôžeme to poslať do ChatGPT, to sú predsa tu nejaké ako tajné výskumy a tak. Takže musíme použiť nejaké lokálne LLMK, čo ako zase nevieme spustiť to veľké. Tak nakoniec sme ako spustili nejakú tú najmenšiu lamu, 7 vtedy to bola lama 7B, myslím. A prekvapivo, tá lama to normálne ako, my sme tam pripravili z tej našej technickej dokumentácie ako, či stránku alebo dve nejakých bullet pointov a z toho sme vygenerovali proste 15 strán, tá lama vygenerovala, trošku sme ako nasledovali s tým, jak tie patenty vyzerajú, ono to už aj trošku vedela a normálne vygenerovala proste technický text toho patentu proste z tých bullet pointov, popísala to celé, proste príklady a tak. A nakoniec sme to nejakých 7 hodín, myslím, zvládli, čo normálne by sme čakali, že by sme ako písali týždeň, možno 2. Takže aj toto je také použitie a aj tie úplne najhlúpejšie modely, ktoré sa ti zdajú, keď si to niekde spustíš, že sú ako o ničom. Keď urobíš ako dobrý use case, tak tá práca s tým textom, tak ako ti to je hodne pomôcť na nejakých. Samozrejme musíš to skontrolovať, poprepisovať, takže nebolo, že by sme ten text vedeli submitnúť ako taký. Bolo tam asi polovica toho času bolo o tom kontrolovať ten text a polovica toho času bolo, že to ona generovala, takže toto je tiež také jako použitie. Nejdůležitější a to, co vede vlastně k těm nejvtipnějším věcem, zatím vtipným, tak je právě to, že musím chápat ten výsledek. Že ve chvíli nechápu ten výsledek, tak mi všechny nástroje jsou k ničemu, protože ten výsledek je strašně moc uvěřitelný, nebo daleko víc uvěřitelnější, než to, na co skočí běžný člověk, který se podívá na internet a napíšou tam, že země placatá, tak to dokáže krásně ještě argumentovat, proč by to tak mohlo být. Takže tady chápat, jestli ten výsledek je správně, myslím, že je jako hrozně jako důležitý v tomhle. Možno, hádam. Dovie, či by sme ten patent nedostali, keď to dáme len tak, že? Slovo musí, že tam možno moc silné, ale ako pristúpili sme k tomu konzervatívne a radšej sme to skontrolovali a opravili, než že aj tie texty po človeku majú chybu, že to zase není úplne ako, že není. Že tá chyba je, tie modely robia iné chyby, nejaké chyby nerobia, nejaké chyby robia, čo človeku príde ako niektoré chyby absurdné a tam potom aplikuje ten človek tú ako keby svoju intuíciu a povie si, no keď to robí banálnu chybu, tak tam ako donesieš všetky tie svoje skryté predpoklady o tom, že keby človek urobil takto banálnu chybu, tak čo to je za človeka? A to je ako chybná intuícia. Ten jazykový model tak nefunguje, že? To je tiež veľký challenge tej mojej práci, vlastne keď jednám s tými klientami, tak ako ich naučiť veľakrát, keď ten človek alebo tá firma sa to neorientuje, naučiť ich a zabaviť toto projektu správne, aby tie banálne chyby neboli vidieť, alebo aby boli dobre nejakým spôsobom kontextualizované pre tých
konečných užívateľov, aby ste nebudovali dôveru v ten systém. Ten dôvera v ten systém je niečo, s čím ako musíš hrozne operovať, ak je ten machine learning. To je banálna chyba ho naruší. Ty ako znižíš chybovosť o polovicu a ak ktorú banálnu chybu, tak tí ľudia ako to nefunguje. Proste, stačí přijet jednoho člověka, přitom jich zachrání spoustu jiných. A to se stalo, že jo, reálně. Jako, vlastně zastavený vývoj Uberu, protože jako, a tam bylo milion bezpečnostních chyb, který udělali, ale ten vývoj to zastavilo. Ale když se podíváš, kolik lidí přejedou lidi, tak to taky nezastavíš, že jo? Jako, jo tak... Ale tomu už jako rozumíme, to sa tu už deje stovky rokov, takže jako nemá nikto strach. Jo, určitě. A to je tá odpoveď, prečo tie firmy podľa mňa hrozne riešia tú politickú korektnosť. Takže jedna malá chyba v týchto nových veciach môže narušiť proste hrozne ako dôveru v tej verejnosti, v tú technológiu. Jo. A to je právě to, ale že jo, ve chvíli tomu lidi právě nerozumí, tak právě udělají tady ten špatný předpoklad, jakoby, no to se snažíme tady změnit a ty lidi v tomhle vzdělávat a proto jsi tady. Tak, mohl bys jenom říct zkráceně, o čem ten patent byl, protože mi přijde, že je zajímavý. Neviem, úplne ako môžem ísť do podrobností, ale myslím, že chránení už sme, aj keď to ešte ako úplne nemáme kompletne celý proces, takže chránení už sme, tak asi môžem nejako trošku do podrobností. Tak tam je to firma, pre ktorú vyvíjame nejaké ako biometrické riešenie, kde ako ten mobil, pozri sa do toho mobilu, také niečo ako Face ID na iPhone alebo niečo, že sa ten mobil ťa ako skontroluje a autentikuje ťa, či si to naozaj ty. A môžeš tým podpísať nejakú ako bankovú transakciu alebo sa dostať do e-mailu alebo nejakým spôsobom to využiješ tam, kde potrebuješ. Väčšinou to, čo sa snažíme v tej firme urobiť, je nahradiť tie heslá. Vlastne to je teraz taký trend, že namiesto, aby človek si musel pamätať nejaké heslá, tak použije seba. Akože ty si to heslo. Sa pozrieš do toho mobilu, otisk prstu, alebo jak sa hýbeš a tak. A tam proste prichádza nová ako výzva, keď to takto robíš, a to je skontrolovať, či ten mobil naozaj vidí teba ako človeka a nie nejakú tvoju fotku alebo nejaké to je video, ktoré niekto stiahne z TikToku, z Instagramu, z Facebooku alebo neviem odkiaľ a potom ho proste na iPade prehrá a smeruje ten mobil, že pustí a podpíš mi tu. Taká ten scenár, čo si môžeš predstaviť, je, že tak toto je dieťa, si chce kúpiť niečo na mobil, nejakú hru, ty to zakážeš a keď kým spíš, tak ona si ako pozrie tak, nakúpi si to, že to ako chceme tomu predísť a zistiť, že to není človek, čo tu vidíme, to je proste nejaký jeho obraz. To je stále ako face anti-spoofing, najmä tomu, keď takto kategorizujeme. A my si tam patentujeme nejakú technológiu, ktorá vlastne máme ako kopu štandardných riešení a kopu firiem, čo to robí. A my sme prišli s technológiou, ktorá ako keby sa pozrie na to, čo ten mobil vidí cez tú kameru. A zároveň ako vieme, jak sa ten mobil hýbe. Ten mobil má v sebe senzory, rôzne ako gyroskopie a akcelerometrik, ako vidíme, jak sa hýbe, jak je natočený. Máš tam ako magnetické pole, to oskenuje a máš tam nejaký ako senzor. Milión senzorov je v tom mobile. A ty teraz zoberieš tie senzory, čo oni produkujú za data a pozrieš sa na ten obraz, jak ten obraz sa hýbe vlastne. A či ten pohyb toho obrazu ti sedí s pohybom toho mobilu. Keď ten mobil natočím, či naozaj aj kamera mi ukázala natočenie, alebo respektíve keď sa kamera točí a hýbe, či ten mobil naozaj tiež sa hýbe. Keď tam prehrávaš to video toho človeka a to video sa nejako hýbe, tak my vidíme, že to video sa hýbe ináč, než sa hýbe ten mobil. A vieme to nejakým spôsobom ako pomôcť rozpoznať, že možno nám niekto ako sa snaží nás oklamať. Takže to je ako nejaké jedno z tých riešení. Čo je zase príklad toho, kde ten model musí byť malý a musí vlastne bežať na tom mobile. Tam nemôžeš ako zobrať nejaké LLM-ko veľké alebo niečo. Musíš vyložene dbať na to, aby to bežalo aj na nejakých starších mobiloch, aby proste, čo budeš robiť, keď niektoré tie ako senzory tam nie sú, gyroskopy, 3% mobila nemajú gyroskop napríklad, že? A všetky tieto veci tam musíš ako urobiť v čo najmenšom balíčku, pretože sa to sťahuje v nejakej appke a ten klient teraz proste povie, my nechceme ako zväčšiť svoju appku o 100 MB, že? To je ako moc, my chceme čo najmenej, ale zase aby to fungovalo, takže tam sa pohybujú v nejakom tom na tej hrane toho, jak to urobiť čo najefektívnejšie. To si narazil právě na jako strašně důležitý téma a to je velikost těch modelů. Jenom jako pro představu, že jo, ty LLM právě znamená velké jazykové modely.
co bude potom, jako, nebo jo, teď mi jde o to dostat ten kontext, jako aby jsme se byli schopni bavit o těch velkých modelech a těch malých, a teďka jde o to, jak mezi nimi jako rozlišit a kam ten směr jako půjde, že jo. Ano. Půjde jako samozřejmě oběma všemi možnými směry, ale jak bys charakterizoval velký model a malý model? Tak máš jako veľké modely, ktoré si môžu dovoliť len tie najväčšie firmy, alebo nie že najväčšie firmy, ktoré si môžeš dovoliť, keď máš ako buď si veľký a máš vlastný kapitál, alebo presvedčíš investora a ten kapitál dostaneš. Tam potrebuješ ako milióny, desiatky miliónov, možno stovky milióny dolárov, aby si ako hral s nimi tú hru. Čiže to robia veľkí hráči. Seznam je firma, ktorá nie je až tak obrovská, ale zase je firma, ktorá už vie hrať túto hru. Máte data a máte technológie, aby to trénovala, ale zase na svete ako pár firiem. Máš veľké firmy Google, Microsoft, že Facebook. Co charakterizuje ten veľký model? Asi by som povedal, že u mňa tá podstatná ako, to čo by som povedal, že asi podstatné je ten počet peňazí, ktorý musí ako investovať, aby si ho vytvoril. Zajímavý, že říkáš to jako tohle, jo? Že, jako, máš samozřejmě naprosto, jako je to jeden z pohledů, jak se dívat, ale já jsem čekal, že budeš mluvit o těch množství parametrů. Ale a to ide ako ruka v ruke vlastne. Pod tým máš aj to množstvo parametrov, ktoré teraz je, ale to ako už zase znižujeme, že teraz keď investuješ tie peniaze, tak čo môžeš robiť je, môžeš tie modely zväčšovať. Tie peniaze investuješ, aby si ich zväčšoval a tým ako keby ti vznikajú nové schopnosti. To, čo je tam podstatné, prečo ich zväčšujeme je, že sa javí, že ako keby ty keď ten model zväčšuješ, tak on ako postupne sa trošku zlepšuje, ale zrazu tam vznikne nejaký ako hraničný bod, kde ti vznikne niečo, čo sa volá ako emergent behavior. Neviem, jak to úplne preložiť teraz, pomôž mi trochu. Proste sa tam zrazu objaví, zrazu sa to zlomí a zrazu sa tam objaví nejaká schopnosť, ktorá tam predtým nebola. Typicky u tých veľkých LMiek je zrazu sa tam ako objaví schopnosť spočítavať čísla. Extrémne veľké čísla. 30-ciferné čísla to spočítať správne. Čo vlastne ako, kým nedosiahneš nejakú ako veľkosť toho modulu v počte parametrov, ako koľko má gigabajtov, alebo stovky gigabajtov, alebo čoho, tak vlastne tam ako není predtým. A on ako keby z tých dát dokáže destilovať niečo, čo vlastne zrazu postupí a začne konverzovať s tebou a drží nejakú logickú štruktúru nejakej vety. Keď sa s tým bavíš o nejakých blbostiach, vytvoríš abstraktný systém proste neexistujúcich slov a nejaké vlastnosti definuješ, že búba je väčšia ako xixa a xixa je zase menšia ako YY proste, alebo niečo, že a on dokáže s tebou ako viesť tú debatu, čo je zjavne niečo, čo si vymyslíš a nikdy v trénacích datách nebolo. To je ako keby tá schopnosť, ktorú on zrazu dostal, že si to nejako zobecnil a vie o tom nejako diskutovať a tebe to dáva zmysel a drží nejaký kontext s tebou. Takže to je ako jeden spôsob, jak tie peniaze investovať. Druhý spôsob je, jak dosiahnuť podobnú vec, podobnú ako úspešnosť toho modelu alebo schopnosti a zároveň ho robiť čo najmenší. Čo zase ako je kopu práce, kde musíš tie peniaze zinvestovať. Ale v zásade áno, je to ako budget, ktorý máš na to, aby si to zväčšoval alebo aj zmenšoval, ale potom je to aj to, jak ten model je veľký a či ti dokáže bežať, či musíš mať nejaký ako obrovský systém niekde ako datacentrum, aby si ho bežal, alebo či ten mobil naopak vie bežať na tých mobiloch a na týchto zariadeniach. Ale keď dneska zoberieš LLM-ka, tak sú ako malé LLM-ka, ktoré sa stále volajú Large Language Models, ale bežia na tom mobile, že? Takže to je veľmi relatívne tá veľkosť. Jak ten hardware rastie, tak tie modely sa zmenšujú, ale stále ich voláme LLM-ka, pretože stále majú tie vlastnosti, ktoré predtým mali tie veľké systémy. Je to obor, ktorý sa rýchlo hýbe a tie pojmy sú veľmi ako vágne definované a treba sa pozerať na to, jak sa v jazyku používajú. No. Jo, myslím, že i to slovo emergentní mi přijde česky, že jsme hledali zbytečně. Každopádně, když si teda udělat malej ten model, jak se liší ten algoritmus toho veľkého modelu a toho malého modelu? Tak dneska ešte stále nesme v dobe, kedy ako vieme urobiť ten malý obecný systém. Tie veľké modely sú zaujímavé v tom, že sa tam deje niečo, čo sa ako zero shot learning. Ten model už vie tak veľa, že ty ho ako, čo normálne sa dialo v praxi do asi pár rokov dozadu ešte, je, že keď si chce vyriešiť nejakú úlohu,
tak ty si musel tej úlohe nazbierať ako veľa dát a potom zobrať nejaký ten machine learningový model, ktorý už bol nejako naučený, ale vždy si ho musel doučiť a pustiť celý ten proces učenia. Postupne, ak sa tie modely zlepšovali a zväčšovali, tak čo sa začalo diať, je, že tam ako keby jedno z toho emergentného správania bolo, že zrazu oni ako dokázali riešiť úlohy, na ktoré neboli natrénované. Čo je klasifikačná úloha, kde ako ten model dostane nejaký text a musí rozhodnúť musí ten text ako dať do nejaké kategórie. Typicky firma má nejaké ako support oddelenie, nejakú ako podporu a tam im prichádzajú rôzne ako tikety, opravný počítač alebo nefunguje mi internet a tak ďalej. A predtým ten človek musel ako zaradiť to na správne oddelenie, toto musí vyriešiť IT, toto musí vyriešiť aj HR, toto finančné. Teraz ty tam dáš ako keby natrénuješ nejaký vlastný textový jednoduchý model predtým, než bude LMK, ktoré ti povedalo, no tak toto vypadá ako na IT, toto vypadá ako na HR. Takže ten model zobral ten text a povedal 5 rôznych kategórií a zaradil to do jednej z nich. Teraz príde LLM-ko a tamto si musel mať veľa dát, aby si to predtým prenatrénoval. Musel si mať veľa tých tiketov, čo už v minulosti sa spracovali a to bežalo, tam sa deň sa to trénovalo, potom si to nasadil a zmerali, ak je to dobré. Dneska zoberieš to LLM-ko, dáš mu ako 5 príkladov, taký, toto je na HR, toto je na to, toto je na to a ono ti ako dostane 6, ten tvoj a ono ti o tom povie ako to vyzerá ako HR. Predstaví si to musel trénovať a tým, že ten model vie o svete všetko, čím si ho naučil, tak on ako už to v sebe niekde má a ty ho len ako naučíš to nájsť v sebe a odpovedať mu. A to ti ako rapídne zníži cenu toho vývoja. Ako ušetríš možno desiatky tisíc, $100,000 niekedy aj vlastne, aby si to vyvinul. To len zobereš, vyskúšaš a funguje to. A to je to, čo vlastne tie veľké modely priniesli. Oni ako obetujú to, že sú ako väčšie a drahšie, kde ty ušetríš za ten vývoj a výskum. Možno to, že ten model ti niekde beží, ako je o trošku drahšie, ale neporovnateľne ako lacné s tým, aby si to vyvíjal sám doma. Takže to sú tie ako keby out of the box riešenia. Stále to nefunguje, keď chceš úplne že na malé veľkosti, kde potrebuješ vyložene vyťažiť každý megabajt, každý vlastne procesorový nejaký výkon, aby si nemínal baterku napríklad alebo tak tam ešte stále ako v tých biometrikách napríklad, čo riešime, tak tam ako stále bežíme na nejakých custom algoritmoch, ktoré sú ako vyložene vytunené na tie ako zariadenia. A tie LLM-ka väčšinou sú to transformery, ktoré zatiaľ v tom mobile nebežia tak efektívne. Keď si zoberieš ako transformer versus nejakú konvolučnú sieť, ktorá pracuje s obrázkami, aký tradičný spôsob predtým, ktorý bol, tak oni môžu mať ako rovnaký počet parametrov a viac menej ako rovnaký výpočetnú náročnosť, ale ten hardware toho mobilu je lepšie prispôsobený na to bežať tú konvolučnú sieť, než ten transformer. Takže aj ten výkon je tam ako lepší, baterka, všetko vieš sa ako tapnúť do toho lepšie, do toho zariadenia. Ale to sa tiež ako bude meniť. A za 5 rokov už tie LMK a tie transformery budú na tých mobiloch, lebo to všetci chcú teraz. Keď to teda sa udrží. Kto vie, to ešte uvidíme. A v podstatě mě na tohle přijde hrozně zajímavý, kterým směrem jde ten Apple. Nejenom tím, že teda brutálně dobře marketingově vlastně on 10 let nemluvil jenom o strojovém učení, neřekl slovo AI a teďka řekli slovo AI, řekli, že to má Apple Intelligence, což mi přijde jako, to je asi jak Elon teďka furt propagoval ten Dogecoin, že jo? Ano. A teď bude ve vládě a ten jeho úřad se jmenuje Doge, jako, tak to mi přijde tak na stejný úrovni. Jako. To jsou marketingový génie. Jako, to je geniální, nechápu, jak to dokázali udělat. Každopádně to, že ten Apple vlastně přesně tohle dělá, že už si roky buduje ten hardware pro tohle a vlastně ty malý modely on tam chce dávat a to vlastně jejich spojení je ta užitečná potom vlastnost vlastně. Což je asi ten další velká věc, která bude následovat, tak jsou ty agenti a tyhle ty věci. Zase pár rokov. Dneska musíš toto riešiť, kedy si to musel riešiť na počítačoch, že robili si rôzne ako hardware krabičky. Dneska proste zoberieš tradičný procesor a hodíš ho všade, lebo je lacný a dosť rýchlo na to riešil. Takže ja si viem predstaviť, že za pár rokov nebudeš musieť ako optimalizovať malé veci. Že tu bude nejaký tradičný hardware, tradičný software, ktorý bude veľký, malý, taký, taký. Ale aj dneska keď chceš robiť na mobiloch, tak má ako MobileNet, ktorý ako štandardná
neurónová konvolučná sieť, ktorá beží na tých mobiloch a väčšina riešenia je postavená na tom, pretože to stačí. A keď potrebuješ úplne ako optimalizovať, tak môžeš, ale už málo keď sa to oplatí. Väčšinou je to veľa vyložené ten trade-off medzi tým, jak veľmi chceš investovať do toho vývoja a jak veľmi ako ti stačí to štandardné riešenie. A toto sa bude podľa mňa posúvať viac k tým obecným LLM-kám alebo generatívnym modelom alebo nejakým ako obecným riešeniam, pretože sú fakt obecné a má zmysel investovať veľký výskum do toho obecného riešenia, pretože pokrieš tým výskumom všetko, než že byť ako špecializovaný výskum. Takže áno, dneska ako optimalizujeme s nejakými firmami malinké modely, ktoré musí byť efektívne, za pár rokov pravděpodobně nebudeme. Ten rozdíl, že je jako obrovský, když se vezmeme opravdu, kolik stál naučení těch velkých modelů pár let zpátky a dneska, že vlastně... A dneska, no. To Karpaty naučí na svém počítači. Jo, koho to zajímá, tak si najděte Andreje Karpatyho, což je člověk, jako, který tomuhle rozumí asi nejvíc. Jeden z mojich najobľúbenejších jako nějakých jako edukátorov. Přesně tak, je to jako úžasný člověk. Já jsem se od něho naučil veľa, keď jsem se učil sám tento obor. To bylo prostě dávno mal nějaký jako engineering guide to neural networks, kde jako vysvětloval nějakým inženýrským principem, jak to funguje. V škole jsme mali tu derivácie, backpropagation a tak ďalej. A to bylo prostě pre mňa, jako mi to přišlo komplikované hrozně, jako ta matematika za tým. A potom přišel ten Karpaty a podal to tak jednoduchým způsobem, že jsem si povedal, že to je vlastně jasné. A skrze to jsem potom pochopil ty derivácie nakonec, že to je jako... Je to perfektní, no. Podobně třeba Andrew Ng, taky další velmi oblíbený, no. A tyhle lidi určitě se dá doporučit, pokud se v tomhle někdo chce, pokud to někoho zajímá. Tak, čím se dostáváme na další oblast? Ještě teda jednu věc bych chtěl se zeptat. Ty děláš v současné době dost teda s tou bezpečností? Nebo? Nedá se úplně povedať, biometrický systém jako stáváme, ale já určitě tam nejsem od té bezpečnosti na to svojím ľudia. Já jsem tam od toho jako koordinovat tie machine learningové projekty, aby jsme tam mali tento strojové učenie, které vie rozpoznat toho člověka. Alebo vie rozpoznať, či nás ako niekto ako podvádza. Čo asi je, dajme tomu, bezpečnosť, no. Přece jenom do jaký míry jsi jako paranoidní, bojíš se, nebo do jaký míry by se lidi měli dát nějaký údaje do chat GPT oproti tomu, když něco pošlu Gmailem, kde to taky čtou. Je tam nějaký, vidíš tam nějaký rozdíl zásadní v tom... Není to moja oblasť úplne, není. Neviem sa k tomu spíš úplne osobne, si tohle stojí. Osobne to ja moc neriešim, pretože mám pocit, že aby som to poriešil, tak to by bolo ako dobré, tak to by bolo toľko veľa času a úsilia naštudovať, čo je vlastne efektívne a čo je dobré a držať si ten krok, preto sa v kuse mení, že som si povedal, že proste to riešiť nebudem, lebo na to nemám čas ani chuť a ma to nebaví. A nejak to dopadne. Ale samozrejme, dneska veľmi zaujímavé je, jak sa to volá. Je normálne, to aj na YouTube si môžeš vyhľadať, ako to sa nejak volá, ako open... Teraz si na ten termín nespomeniem. Je to ako keby skillset, alebo ako prístup, jak vyhľadať ľudí, alebo nejaké informácie o nejakých miestach z nejakých verejných dát. Vlastne... Zobereš si fotku niekoho a teraz nájdeš ju na Facebooku, tam zistíš proste, akú má IP adresu, zistíš, kde je v akej krajine. Všetko z otvorených dát zoberieš ako OpenStreetMaps, zobereš proste rôzne sociálne siete, rôzne ako verejné informácie o doménach internetu a tak ďalej. A ty vieš ako extrémne ako precízne vystopovať, keď niekto pošle fotku miesta. Tu rád chodím do parku, ty vieš ako zistiť, kde to presne je, kedy tam bol, akú knihu čítal, na akej strane bol, z rozmazanej fotky, dajme tomu. A všetko ako je otvorené a máš na YouTube videá ľudí, ktorí toto ako robia. Ktoré ti ukážu, jak je tá spoločnosť dneska ako otvorená, keď to niekto vie. A to sú ľudia, čo to dávajú na YouTube. To nie sú tí ľudia, čo pracujú pre vládu, ktorí to na YouTube dať nemôžu, že? Jak kedysi Grigar dávno povedal, že ak máme ten Hubble teleskop, čo sa pozerá do vesmíra, vidíte galaxie, tak 10 takých ide na Zem, sa ukáže. Takže ako... Keyhole sa menujú ty satelity a to je v podstate Hubble obrácený na druhou stranu. A to je ešte Hubble, ktorý ako niekoľko rokov starý, desiatky rokov, keď nie to, a 50 alebo koľko. A dneska máme nové satelity, čo určite vidia ako veci. Keď si sme robili systém na
odhad ceny realit vlastne na svete, kde sme ako použili nejaké satelitné data, to bolo 6-7 rokov dozadu, a už vtedy si vedel komerčne nakúpiť satelitné snímky, alebo si poslať komerčný satelit niekam, tie satelity hodinu a pol to trvá, kým obehnú Zem na nejakej tej štandardnej dráhe, takže ako hodinu a pol to trvalo, kým maximálne, kým si dostal ako sa tam, kam si chcel byť. Obrázok letiska napríklad, video letiska, feed si vedel kúpiť, kde si videl, jak tie lietadlá tam chodia, jak chodia autá medzi nimi a jak sa pohybujú ľudia. Tí ľudia boli ako 24 pixele vtedy, dajme tomu, ale videl si pohyb toho človeka na tom videofeede proste za hodinu a pol, ako keď si chcel. Niekde na svete. Takže toto je ako komerčná technológia, ktorá vtedy bola. Ako, samozrejme armáda bude úplne inde. Si myslím, takže... Jo. To Trump tak jednou takhle ukázal fotku toho, co mají k dispozici, což bylo dost problém, jako, že vyfotil ty schopnosti, které mají. Jako, no. Takže toto jako, jak velmi... Pokud člověk chce být paranoidní, tak určitě může najít spoustu věcí. Je to otázka jako aj peňazí. Keď niekto ako, keď budeš dávať bacha, tak vlastne ako bude pravdepodobne ťažšie ťa vystupovať, získať alebo ťa nejak zaradiť. Ale to, čo sa rieši komerčne, aj, ja som to videl aj v Sezname, každá veľká firma je veľké trendy. Zoberieš ako veľké data o tých ľuďoch a spočítaš, čo robiť vo veľkej škále. Ako keby tie komerčné firmy málo keď zaujíma nejaký jednotlivec, že by ti išli do toho počítača a tak ďalej. Ale na druhú stranu, keď niekto ako potrebuje ťa za nejakú ako priemyselnú špionáž alebo čo to ako normálny človek asi nemusí úplne ako riešiť, že to stojí peniaze. Takže ako myslím si, že sa neschováš, musel by sa úplne odrezať a žiť v lese niekde, aj tak ťa možno vystupujú. Niekde nakúpovať musíš, že? Takže chceme byť nezajímavý proste jak pro vládu. To čo je ako cieľom toho človeka, ktorého. Ja som si povedal, že mňa tie algoritmy budú optimalizovať, keď už ma to bude hnevať, tak si to vypnem, takže ako YouTube nepoužívam, neplatím, nechcem proste, je to ako proti nejaké moje, už mi to vadí, jak ma to ako ovláda. A mám pocit, že ako mi je skôr z toho zle, keď mám tie doporučovacie systémy, ako proste ako nepoužívam ten produkt, keď nemusím, alebo si snažím nejak obísť tie reklamy a obísť to doporučovanie hlavne, zakázať si tie krátke klipy niekde v browseri alebo čo, nech proste ma to v kuse neotravuje. Ale ako to, aby som sa úplne vyhol proste, tak to by som nemohol používať platobné karty a neviem čo všetko. To všetko je prepojené. Keď sme stavali tie satelitné systémy, že sme ponúkali obchodom, že im ako budeme sledovať parkoviská, kedy tí ľudia chodia, kedy je špičky, aby si mohli optimalizovať, neviem, pokladne a niečo. A oni, že no, tako pekné, ale my už to vieme z tých platobných kariet. To si ako, tuto nakúpiš, data o platobných kartách, a ty si kúpiš dáta, kde vidíš, ak sa ľudia hýbu, kde predávajú, nakupujú, kde nakúpil dneska, zajtra, kde všade chodil. A potom máme mobilných operátorov, ktorí ti tiež predajú tieto ako anonymizované dáta, kde zase vidíš, kde tie mobily chodia pri tých vežách. Takže ako satelity dobré, ale už to nepotrebujeme vlastne. Přesně, to jsme taky dělali pro ty telekomunikační firmy. To si fakt málo kdo uvědomuje, že nemusí mi zapnout GPS, já přesně vím, kde se pohybuješ a to je klasika. Poslední otázka, která se týká té tvé konzultační činnosti a si otevřený pro biznis, nebo toho máš už tolik, že nikoho nechceš? Jako skôr odmietam prácu, našťastie musím si zaklopať, že mám veľké šťastie, že som sa v podstate náhodou dostal vlastne niekde, kde je tá poptávka vlastne o tie služby, ktoré dodávam. Takže zatiaľ mám skôr toho veľa, ale samozrejme, keby niekto potreboval pomoc, tak kľudne sa môže ozvať. Ale jako som plný většinou. No. Tak pochopitelně. Vzhledem k tomu, co víš a umíš, tak se tomu nedá co divit. Tak, poslední oblast taková, a tady mám napsaný vzdělávání a rozhodování v éře umělé inteligence. Do jaký míry ty používáš ty modely k tomu, aby se ti to usnadnilo život, nebo aby se vzdělal v nějakých oblastech? Používám to hodne v oblastiach, o ktorých nič neviem. Vlastne. Tam mi to príde ako dobrý výkop. Príde mi to, že vlastne ja to vždycky porovnám.
zase, z môjho pohľadu to není niečo, čo je extrémne ako, tam nejde extrémny skok. Ako ja keď predtým neboli tieto moje, tak som si to vygooglil, mali sme Wikipédiu, mali sme kopu zdrojov informácií. Takže tá moja otázka je, koľko mi to ušetrí času vlastne. To je ako keby nakoniec som sa nad tým takto zamyslel, povedal som si, to je ten čas vlastne. Či ja si čítam túto proste po internete to, alebo mi to ten model zhrnie, kde ušetrím ten čas. Ten model mi to zhrnie, ale ja stále musím ísť na ten internet to overiť. Takže som si začal merať, kedy to je efektívne. Kedy ako keby, a či sa mi to oplatí platiť vôbec, že? Na nejakých $25 subscription. A ja som si to ako dlho platil a používal som to na rôzne veci, na programovanie som to hodne používal a ja som potom ako si to nameral a zistil som, že na to programovanie, keď je to niečo, čo ako dlho nerobíš, alebo nejaká štandard, teraz mám nejaký model, tak chcem na ňo urobiť backend API. Teraz, aké sú najnovšie knižnice, neviem, ja niekde flaska, to už dneska je o ničom, že? Tak mu napíšem proste, mám tu toto, napíš mi to API. On to API napíše, trošku to poladíš a je to rýchlejšie, než keby som to robil sám. Ale jak náhle sa ponoríme do niečo, čo už trošku viem, a zase ako rutinné veci. Minulé som potreboval vybuildiť Docker image na nejaký ako AWS-kový formát, ktorý proste som potreboval do nejakej tam manažovanej servisy a viem, že tam niekde v dokumentácii je 5 príkazov, čo do toho Docker file musím dať. Nevedel som ich rýchlo vygoogliť, tak som sa pýtal toho LM-ka, no čo som tam ja strávil s tým fabuláciami, čo tam vymyslel za blbiny, ktoré vyzerajú dobre, a on to nakoniec nefunguje a nevieš prečo, pretože úplne to nerobíš každý deň, takže tie erory sú zase kryptické, tak si robíte ten ping-pong a diskutuješ s tým 15 minút, ani si to neuvedomíš, to vypisuje sa to, že už máš pocit, že si tam a tak ešte raz a zrazu ako s tým stráviš viac, než keď si to na tom Stack Overflow nájdeš. Tak som začal merať a zistil som, že som ako stále priemerne ako rýchlejší o trochu na tom Stack Overflow, než s tým LLM-kom. Ja som si ho tam, napísal som tam ten dotaz a zároveň som to Google, kým sa to rozpisovalo. A ešte tam musíš kúsať, nerozpisuj sa a už mi napíš len tú zmenu a zase a to kusovo musíš ako dirigovať a prompty tam vymýšľať. Takže som si zmeral, že ako sa to neoplatí na to programe, ak som sa odhlásil do subscriptionu, alebo som sa zase prihlásil, že nech sa s tým deti hrajú, predsa to je ako, musia sa to naučiť niekde. Takže si myslím, ako je dobré, aby tá mladá generácia s tým vyrastala. Zase ja už som starý, takže možno to aj neviem používať dobre, ak to teraz ako old man rant. Že ako neviem s tým narábať a keď tí mladí ľudia sa naučia ako s tým žiť, tak už to bude pre nich prirodzené. Že? Takže ako platím to asi hlavne kvôli tým deťom. Môj dobrý use case je ako sumarizácia nejakých textov, kontrola gramatiky, čo aj predtým som si robil cez Translaty, to není ako úplne, že wow teraz. Není to ako veľký skok. Slajdy, tabulka, data, proste dám tam nejakú tabulku, poviem proste, sformátuj mi to, preved na percentá, odstráň stĺpčeky, prevráť to. Niečo, čo normálne by som niekde programoval v Exceli alebo niekde v Pythone, tak dneska to ako popíšem, on to tam ako prechrustá a väčšinou to je ako rýchlejšie, než keď si to robím niekde bokom. Takže mám také svoje use case, kde to používam, alebo keď potrebujem naučiť niečo, čo nemilé, sa deti pýtali, jak funguje baterka, tak ako som si hovoril, že to je ako... To není len tak už. Ale to je dobře zeptali, protože to je opravdu obrovský problém. Všech těch zařízení jsou ty baterie z 19. století. To je jako... Takže vlastně jsme se pýtali, jak funguje baterka a jak to je takto základné, tak ti to ako pomôže naskočiť do toho topiku a zorientovať sa rýchlo. Aké existujú certifikáty na nejaké technológie, že urobiť ten základný rešerš a potom ideš zase na ten internet a už si trošku ako lepšie na tom. Už ako máš nejaký ten boost. Takže jednoduché veci, slajdy, Excelové nejaké ako vzorčeky, programovanie, ktoré ako nepoznám a potrebujem urobiť jednoduchú vec. A ja už viem, že to je jednoduchá vec, že to je štandardná vec, ktorá tu musí byť. Ten Excel proste potrebujem nejako preklopiť, viem, že bez SQL by som to napísal takto, ale Excel neviem, jak proste to napísať práve v tom ich jazyku. Takže takéto veci ako sa tam dajú robiť dobre, ale zatiaľ nie sme tam, by to bolo nejaké lepšie. Otázka je, jak veľmi, kam sa až dostane, kde bude ten strop tej technológie, kde ti stačí ako operovať s jazykovými nejakými ako tokenami na to, aby si niečo vyriešil. A kde už budeš musieť robiť nejaký ako fundamentálnejší shift v tom, jakým spôsobom tá logika vnútri ako funguje. Mně přijde tady ty modely užitečný jako ve dvou věcech. Jedna
je vlastně interface mezi těma různýma systémama, jako je třeba Wolfram Alpha, tak ano. To je úžasný systém, pokud neznáte, tak to je systém, který něco jako Google, ale vlastně řekněme číselný matematický model, kde se dá zintegrovat všechno, anebo naopak získat statistika, ale má to vlastní jazyk, že jo, a to je těžký ano. se ho naučit, ano. ale může člověk vlastně použít ten model k tomu, aby mu to přeložilo do toho jazyka toho Wolframu, takže tady ty překlady mezi těma různýma systémama, nebo lidma, který mluví jinými jazyky, tak mi přijde hrozně užitečný. A taky ve chvíli, kdy to znamená, že se naučím něco víc. Jo? Že právě to, když ten rozdíl mezi tím, když celý den do toho dávám, aby mi to něco naprogramovalo, ale vlastně jenom to opakuju, iteruju a na konci, když to nefunguje, nevím nic, anebo jestli se naučím o té věci něco navíc, tak to mi přijde, že jako je pro mě ta schopnost se něco naučit, jako je pro mě to, ale já zase nejsem. A ja by som to možno aj otočil, že veľakrát ako ja napríklad sa nepotrebujem to naučiť a predtým som sa musel naučiť. Ja sa teraz nepotrebujem naučiť nejaký obskúrny jazyk, nejakého konfiguračného súboru, nejakého softvéru. Ja chcem, aby to tam fungovalo. A predtým som sa musel naučiť, aby som to správne naučil a dneska nemusím. Viem, že to urobím 3-krát za život a dokonca o 3 roky to už bude zase iné, takže vlastne pre mňa je zbytočné sa to učiť. Takže sú ako podľa mňa úlohy, ktoré ako sú zbytočné sa učiť, aj keď učenie vždycky ti nejak pomáha kognitívne, ale keď už v tej práci sa učíš v kuse, tak túto ďalšiu vec ako už nemusím a ono to tam mňa vyrieši dobre. Ale áno, niekde je to ako podstatné. Hlavne je podstatné vedieť to skontrolovať. Áno. To je to. Čo ako u toho programovania inherentne je jasné, veď to spustíš a vidíš, či ti to robí to, čo chceš. Aj keď treba dávať bacha na rôzne ako security consequences, ale u tých vecí, ako jak funguje baterka, alebo čo, tak tam ako treba dávať podľa mňa extrémne bacha, alebo nebodaj politické veci a tak, že? Keď to nemáš ako skontrolovať, tak to je nejaký echo chamber, čo tam ako ti bude opakovať nejaký ako priestor textový, kam si sa náhodou tým promptom dostal a kde ten trénovací dataset mal v sebe tieto informácie, čo ako zase dneska sú na to útoky, jak tam podstrčiť tie data a podstrčiť do tých promptov rôzne veci, takže myslím si, že treba dať ako bacha na to, čo ti to dneska vracia a či sa im to podarí vyriešiť a ako, dúfam, že áno, ale za mňa stále otvorený problém, či to vôbec s tou technológiou, ktorú máme, je možné vyriešiť tieto faktické ako informácie. A čo to vôbec znamená faktické informácie? Či ako vôbec existujú v niektorých oboroch faktické informácie? Že? Tak v některých určitě. A to je taková poslední podčást tady té části o tom vzdělávání. Jsme se bavili spolu, jestli má nějaký smysl, nebo co ti dává to, že máš vystudovaný nějaký technický obor, že rozumíš matematice, že rozumíš statistice, že umíš řešit problémy, protože je tam nějaký jasný výsledek, tak jestli ti přijde, že v běžném životě ti to usnadňuje život, to, že umíš že máš tyhle schopnosti. Tak, to je jako zajímavá otázka. Já bych sa najprv sa tak trošku vyhnem a poviem, myslím si, že obecne áno, ale asi nie spôsobom, ktorý sa na to pýtaš. Myslím, že keď vyštuduješ nejaký technický obor, tak ti to ako umožní sa zamestnať v práci, kde ako aplikuješ tú svoju expertízu. Čím väčšiu expertízu máš, keď si ju zvolil dobre samozrejme, tak tým viac peňazí vieš získať. A čím viac peňazí v živote máš, do nejakej úrovne, tým sa ti ľahšie žije. Takže áno, keď vyštuduješ vysokú školu, myslím si, že si zvyšuješ šance na ľahší život a pomôže ti to v živote. Ale ty asi možno viac smeruješ tým, či ti pomôže to nejakým spôsobom sa lepšie rozhodovať v nejakých iných otázkach, než tých technických, alebo než tých oborových. Ja sa budem asi vyjadrovať k technickým oborom, pretože som vyštudoval informatiku. Takže to celé ohnem, aby som nezobecňoval zbytočne niečo, čo sa možno zobecne nedá. Môžem tú otázku pretransformovať, či ti ako univerzita pomôže byť na tom lepšie, jak v obore, v praxi, tak či v životě obecně. Ano. To je jako keby... Proč já se na tohle ptám, že mi na jednu stranu přijdou strašně užitečný ty koncepty třeba z matematiky, být schopen udělat důkaz, chápat, co to je důkaz sporem,
umět si přečíst vědecký článek, který má úplně perfektní strukturu a tak dále. Přijde mi, že spousta těchto jako schopností, nebo vidím u lidí, kteří tyhle ty schopnosti nemají, tak jak selhávají strašným způsobem v některých jako věcech. Na druhou stranu, když se vidím lidi jako našeho typu, jak selhávají v tom běžném životě, kde naopak tady ty lidi, ať už protože to neví, nebo z nějakých jiných důvodů vlastně excelují, tak vlastně dokážu vytáhnout všechny tady tyhle příklady. Že? Nejhezčí ten příklad, jak jsme viděli to video od Veritasum, to tady můžeme když tak ukázat, kde vlastně zkoumali lidi, kteří mají nějaké, v Americe tomu říkají nějaký numerate skills, nebo jako schopnost nějakým způsobem dobré rozumět a interpretovat nějaké číselné údaje statistické. Tak tam vlastně byly studie na nějaký krém, jestli pomáhá nebo nepomáhá, byly tam čísla a lidi, kteří byli řekněme vzdělanější, tak byli schopnější se rozhodovat lepšie interpretovať tie výsledky, či ten krém teda pomáhá, alebo nie statisticky. Přesně tak, což jako voda na náš mlýn nebo na můj. Ale pak vyměnili vlastně ty subjekty z politicky neutrálního na něco, co... Namiesto krému tam bylo zrazu gun control, že? Alebo nějaké jako politické témy v Amerike. A v tu chvíli ty lidi, nechci říct chytřejší, ale ty lidi, kteří... Čo mali tie dovednosti pracovať s tými číslami? Tak na tom byli jako, ještě jako hůř vlastně. A neviem, či na tom úplně boli hůř. Nebylo to, že oni klesli na tu úroveň vlastně, že vlastně nepoužívali ten svůj skillset. Oni to v podstatě nebyli nebo neaplikovali to, co měli. Ano. Jo, což samozřejmě v extrému může být, že to i aplikují na to, že si zdůvodní ten svůj jako postoj. Takže to samozřejmě otázka, do jaký míry to zobecnit, ale přijde mi tohle právě jako hrozně zajímavý téma, kdy a do jaký míry tyhle schopnosti pomáhají chápat tu pravděpodobnost a tyhle věci, že jak ukazuje třeba Kahneman v těch knihách, i lidi, co mají vystudovanou statistiku, tak jim pak dáš triviální příklad, kdy oni přiřadí, že celé nějaká subčást je větší než celé, nebo něco takového, když to mají vlastně vystudovaný a nejsou schopní tohle jako udělat. Takže takhle jsem to myslel. Ano, je to jako už len ten príklad toho videa ukazuje, že aj keď sú to vymyslené data, tak ako ľudia, ktorí majú tú dovednosť s tými číslami pracovať, tak sa im vypne, keď ich sa tá téma nejak dotýka, že či už to je politický názor alebo nejaký morálny, etický, kde si potrebujú obhájiť tú svoju stranu. A myslím, že to nie je tak jednoduché. No. Myslím, že to, čo je tam, to, čo ja považujem za nejaké, čo mne nesedí, alebo nemám rád, je, keď ten človek vlastne, a to je úplne prirodzené, ten človek vidí, že ako je dobrý a toto sa ako zobecní na to, že a teraz ja budem sa lepšie rozhodovať. Myslím si, že to není tak triviálne. Myslím si, že ten experiment veľmi dobre ukazuje, že to není vždycky tak. A ďalší dobrý príklad podľa mňa je rodičovstvo. Máš ako rodičov, ktorí proste nejakým spôsobom si teda študujú knižky a jak to teda úplne má byť proste na nejakých výskumoch a tak ďalej. A pretransformujú to celé rodičovstvo, nejaký ako optimalizačný racionálny problém a s tým sa z toho vytratí proste to, čo tá intuícia toho človeka a tie ako keby keď sa emocionálne napojíš a rozhoduješ sa intuitívne, tak tá intuícia ako vie podchytiť kopu vecí, ktoré racionálne ako nemáš šancu odchytiť. Ja vnímam ako racionálne rozmýšľanie ako nejaký človek má v podstate ako konečný počet nejakých ako pojmov, ktorým si vie vystavať ten svoj nejaký abstraktný systém, kde škatulkujete svoje ako ten svet, tie svoje vnemy vizuálne a neviem aké iné proste, aby o tom vedel nejakým spôsobom symbolicky rozmýšľať. A celá tá matematika podľa mňa je ako spôsob, ktorým my ako škatulkujeme, aby sme vedeli niečo uchopiť racionálnou úvahou a pod tým máš nejakú ako intuitívnu vrstvu, ktorá proste agregujete všetky vnemy a je tam nejaký ako učiaci mechanizmus, kde tá intuícia sa nejak učí z tých svojich zážitkov a veľakrát to vie ako lepšie spracovať. Jaký ty máš pocit, tam sú údaje a data, ktoré ty ako nevieš racionálne, už sa ti to nezmestí, už v tej hlave ako nepodchytíš to celé, že? Takže si myslím, že je dobrý prístup, to som tiež niekde čítal, samozrejme, už si nepamätám kde, že najlepší prístup, jak sa rozhodovať čem biznisa, stratégii je naštudovať si čo najviac, pozrieť sa na rôzne prístupy, nakrmiť tú svoju intuíciu a potom sa rozhodnúť na základe intuície. Kým ju nenaskrmíš, tak ona ako sa stále bude rozhodovať s malým počtom dát
a keď ju nakrmíš, tak sa rozhodne lepšie a rozhodne sa lepšie ako racionálne ty veľakrát, pretože to vie proste lepšie ako keby, že taký hack vlastne na ten biologický systém, čo tam máš. To dává jako smysl, že protože to určitě to nevědomí je obrovský a jak píše ten Kahneman, nemám myšlení pomalé a rychlé, tak vlastně ten mozek ti vždycky dá nějakou odpověď. To nezajímá ho, jestli je dobře nebo ne, ale vymyslí si to, co. No, to, čo sa ako deje, je, že ako ľudia proste si začíname stavať tie racionálne systémy, sme identifikovali tie svoje ako biasy, jak je na to české slovo nejaké? Ja taky používam bias. Že tak ako keby my máme tendenciu sa prikláňať k nejakým, keď si to úplne jednoduchý príklad, ktorý ja rád ako mám, ako ilustračný, zjednodušený je, v noci každý krík ti príde jak nejaká šelma alebo príšera. A prečo to tak je? Pretože pre teba o mnoho má ako vyššiu cenu všade vidieť šelmu a nebyť zožratý, aj keď 100-krát sa mýliš a žiješ v strachu, než raz tam tú šelmu nevidieť, keď tam bude. Pretože potom ťa zožere a zomreš. Takže tá cena toho, že robíš chybu jedným smerom, je nespočítateľne väčšia, tá smrť, než ten strach toho, že robíš tú chybu druhým smerom. Takže my ako robíme tie chyby, máme tie svoje biasy, kde ako confirmation bias a nejaké biasy, ktoré proste tam evolučne podľa mňa vznikli, pretože majú pre nás zmysel. A tým, že dneska žijeme v úplne inom prostredí, než sme sa ako evolučne vyvinuli, tak tú racionalitu používame na to, aby sme to nejakým spôsobom s tým bojovali a nejakým spôsobom ako cítime, že dneska možno nie všetky tie biasy sú užitočné a máme tu tú krehkú ako keby štruktúru tej civilizácie, ktoré ako nejak potláčajú tie naše pudy a aby sme nejakým spôsobom ako existovali. Ale či a ako tie biasy stále sú alebo nie sú užitočné, podľa mňa není úplne jednoduchá otázka. A veľa ľudí si povie ako áno, mali by sme proti tým biasom bojovať, ale vidieť nejaký ako poriadne posledný argument toho, že či to naozaj tak je, je ako podľa mňa, ja som ešte nevidel, ale možno tam je, možno len sa to až tak moc nezaujímam. A myslím si, že to nie je tak jednoduché. Ako veľa ľudí si myslí, teraz proste ja mám vysokú školu vyštudovanú, venujem sa politike, tak viem rozhodnúť, kto je lepší kandidát, typicky. Myslím si, že to nie je tak jednoduché. Že každý kope za svoj tím a keď nejaký človek proste si toho kandidáta volí intuitívne, pretože nemá taký proste matematický, štatistický ako uvažovanie, proste ten skillset tam ako niekto iný, neznamená, že ten kandidát bude zase pre jeho stranu ako horší. Určitě, no. Jako Německo bylo jedno z nejzelenějších zemí v době, kdy tam vyhrál Hitler, jo, takže to je taky nepříjemný příklad, no. Na druhou stranu, když někdo říká, že si máš píchnout dezinfekci, že to vylečí covid, tak už se dá říct, že asi to není úplně racionálne. To asi není úplně v poriadku. Je pravda, že to nie je tak jednoduché, no. Některé věci jsou celkom jasné, jako. Tak poslední úplně otázka. A když jsme se k tomuhle dostali, k těmhle rozdílům vlastně toho racionálního systému, toho našeho biologického systému, který... Tak to ten racionálně je tiež asi biologicky, keď se na to pozrieme materiálně. Ano. Ale jde mi o to, jestli ty jazykové modely, jestli nám jednak můžou říct něco teda o nás a jestli bychom, protože to je teda vlastně v podstatě jako, pokud bychom to udělali dobře, tak to může být ta racionální část toho našeho systému a jestli si myslíš, že má cenu tam teda zabudovat i ty jiné věci. To asi si s tomu ani nevyhneš. Keď tie iné veci myslíme, tie intuície, tie emócie, tie jazykové modely sú ako učené reprodukovať texty, ktoré písali ľudia, že? A tí ľudia tie texty píšu nielen racionálnym časťou seba, ale ako celou časťou seba. Takže všetky tie biasy, všetky tie prístupy a názory tam máš a ten jazykový model ako je stavaný na to, aby sa ich naučil. Z princípu, jak je neučený. On je učený reprodukovať tie texty čo najvierohodnejšie, takže on sa naučí reprodukovať ich čo najvierohodnejšie so všetkými týmito vecami. Ty ako keby simuluješ vlastne písanie textov ako človekom. Takže si myslíš, že psycholog neuronových sítí není úplně nesmyslná pozice? Tak psycholog ti má pomáhať, aby si sa cítil dobre. Je veľká otázka, či neurónové siete sa nejako cítia, čo to vôbec znamená, že? Ale toto je ako... Žijeme v dobe, kedy si myslím, že je jasne vidieť, že my ako nebudeme schopní zodpovedať tieto otázky. Pretože tie neurónové siete sú učené na to, aby vyzerali ako človek. Či už tam za tým je niečo, čo by sme my v nejakom našom ako eticko-morálnom ponímaní brali ako bytosť alebo nie. Ktoré aj celková, toto je niečo, čo sa bude musieť vlastne ako
celá tá morálka, etika, celý tento vedný obor si myslím, že asi pravdepodobne už aj tie otázky riešili ich aj predtým, ale dneska to je o mnoho zajímavejšia téma. Pred tým, že tá neurónka ti ten text reprodukuje a tie konverzácie, aj tie emocionálne reakcie, vlastne tak ty ako keby, keď už ona, či už ona bude za tým niečo cítiť alebo nie, jak to ty máš šancu rozpoznať, keď už ten text, či už je fejkový alebo nie, tam ty končíš na tom texte. To je podobne ako s človekom, keď sa s niekým bavíš, máš pocit, že si rozumiete, tie odpovede a otázky dávajú zmysel a každý z vás si pod tým môže predstaviť úplne iný ako model sveta, ale pravdepodobne tam nejaká konzistencia musí byť, ktorá sa kontroluje tým jazykom, aj keď každý, kde končí oranžová a začína hnedá, milión názorov, ale každému je jasné, že modrá a žltá sú iné farby. Takže vlastne ako ani tí ľudia sa nezhodujú v tom, čo ako zažívajú, predstavujú si, jak vlastne ten jazyk komunikujete ich nejaké abstraktné pojmy toho sveta, ktoré si vytvorili vo svojich hlavách. Podobne tie jazykové modely vlastne ako sa nejak tvária a nejak s tebou komunikujú to, čo sa deje za ním a kedy ten model bude môcť považovať za človeka z nejakých rôznych implikácií, keď už budeme transformovať mozgy do počítačov a neviem čo v budúcnosti, keď sa to stane, tak bude musieť proste spoločnosť prísť s nejakým ako morálne legálnym systémom, ktorý to bude nejako podchytávať. A podľa mne to príde, že to ako je zásadne ťažká vec, keď ten stroj už dneska vie simulovať toho človeka hodne uveriteľne. On ti bude písať, že cíti bolesť. Znamená to, že cíti bolesť alebo nie. Je to úplne iný systém. Že? A znamená to, že tam musí prísť nejaký psychológ, ktorý im bude pomáhať bolesť necítiť. Uvidíme. Keď ten model bude mať ako možnosť niečo kupovať a predávať, tak bude tam niekto, kto bude tú službu poskytovať. Tak to si myslím, že je hezká. Keď kapitalismus to vtedy nezmení sa na niečo iné, že? Přesně tak. Tak každopádně se asi shodneme, že žijeme ve velmi zajímavé době a uvidíme, jak to dopadne. Lukáš, já moc krát děkuju, že jsi přišel. Mně to přišlo extrémně jako zajímavý, kam až jsme se dostali. Vám děkujem, že jste to, pokud jste to vydrželi až sem. Pokud vás něco z toho zaujalo víc nebo míň, tak nám to klidně napište a můžeme to když tak rozvést ještě víc. Tak ďakujem za pozvanie, bolo to veľmi príjemná debata. Krásne.